Žarnovica, mesto plochej dráhy, je po roku opäť dejskom kvalifikácie do Grand Prix Challenge, no a dnes je spolu s talianským Lonigom stredobodom plochodrážneho sveta. Celkovo sú 4 kvalifikačné kolá, tie ďalšie dve sú na programe 29. mája v nemeckom Abensbergu a potom v maďarskom Debrecene. No a teraz už je tu pripravený rozhovor s vlaňajším víťazom kvalifikácie do Grand Prix Challenge, Martinom Vaculíkom. Martin, na domácej pôde Žarnovici sú od vás stále najvyššie očakávania, najvyššie nároky na vás skladené. Ako ste pripravení? Ako sa dnes tešíte na preteky? Tak to je vždy také, keď človek štartuje doma, tak tie očakávania sú veľké. Ja sa teším, že môžem opäť štartovať na pretekoch v Žarnovici a takto významných pretekoch. Myslím, že to je veľmi dobré pre disciplínu a vôbec pre Žarnovicu a pre tento región, takže ja sa teším, že takéto podujatie sem opäť zavítalo. Samozrejme, je to veľká zodpovednosť byť domáci, byť ten, ktorý teoreticky pozná tú dráhu najlepšie, ale štartový rož je tak vyrovnaný, že dnes tu skutočne máme veľmi kvalitných jazdcov a to, či poznám tú dráhu trošku lepšie alebo horšie ako iný, to nebude zohrávať až takú veľkú rolu. Zohrávať rolu bude to, že kto nájde ideálny setup na štart, na prvú zákrutu a vyjde na najlepšej pozícii. Vy ste Grand Prix jazdec v tejto sezóne, čo však znamená, že štartujete na kvalifikácii Grand Prix? Možno aj pre divákov, ktorí tomu ešte celkom nerozumejú a chceli by vedieť, o čom je tá kvalifikácia? V seriáli Speedway Grand Prix sa vždy udrží 6 najlepších jazdcov, potom sa rozdávajú nejaké divoké karty a keď sa tam človek neudrží, tak ďalší kľúč, ako sa tam dostať, je prostredníctvom kvalifikácie do Grand Prix, čiže preteku Grand Prix Challenge, z ktorého dnes môže prvá štvorka postúpiť do tohto podujatia. Takže mohol by som povedať, že je to nejaký kvázi zicher pre mňa, keby sa mi niečo nevydarí v tej Grand Prix podľa mojich predstav a tým pádom by som si to chcel poistiť, že by som sa prebojoval z tej Grand Prix Challenge. Aj keď to tiež nie je žiadna záruka, že sa tam dostanem, lebo ako som spomínal, to je veľmi, veľmi malé a veľmi málo jazdcov sa tam dostane a skutočne jedna drobná chybička a človek je vonku z toho. Každopádne, v tejto sezóne Grand Prix sa vám darí, dvakrát semifinále, zatiaľ spokojnosť, je tá forma vyladená? Tak keď sa obzrieme do minulého roku, tak pozícia, ktorú mám teraz, je lepšie ako bola minulý rok a minulý rok to bolo ozaj dobré, odhliadnúc od zranenia a nejakých vynechaných pretekov, ale v zásade vždy môže byť lepšie, pokým nie sú dve víťazstva, tak samozrejme stále to môže byť lepšie, ale je to, myslím, že môžem to pomenovať, že to je optimistický začiatok sezóny a tak sa pozerám aj do zbytku sezóny s optimizmom a s chuťou bojovať a ukázať to najlepšie, čo dokážeme. Predstavenie štartovej listiny so štartovým číslom 1 to bude Lukas Finhage, 23-ročný majster sveta z roku 2020 na dlhej plochej dráhe, ale na tej klasickej zatiaľ veľké úspechy nedosiahol a dnes k favoritom rozhodne nepatrí. S dvojkou Vitali Lisak, ukrajinský outsider. Takisto zatiaľ bez výraznejšieho zápisu, čo sa týka medzinárodnej scény a jeho úspechov. S trojkou talentovaný Daniel Klíma, iba 20-ročný český reprezentant, tretí na európskom šampionáte, tu 19 rokov. Jazdí druhú poľskú ligu za Tarnov. Číslo 4, jedna z hviezd, Bartosz Smektala. Stále mladý, iba 24-ročný Poliak, ale je to skvelý jazdec, najmä čo sa týka jeho juniorských úspechov. Majster sveta do 21 rokov z roku 2018, no a 2 roky predtým druhý a v 2019 tretí. Nik Škoria má štartové číslo 5, 24-ročný Slovinec. Mohol by prekvapiť, ale k favoritom rozhodne nepatrí. No a toto je Filip Hjelmland, prvý zo švédskeho dua, 24-ročný strieborný medalista z majstrovstiev Európy do 19 rokov z 2017. Jazdec, ktorý vo švédskej lige v poslednom čase za Dakarnu Malila urobil výborné výsledky. Luke Becker, vracajúci sa po zranení, práve tu v Žarnovici sa na medzinárodných majstrovstvách Slovenska zranil a jeho prvý štart po zranení je práve na mieste, kde sa mu to stalo, takže bude to zaujímavý moment, aké si déjà vu zažije Luke Becker, ale verme, že nie také, aké to bolo naposledy s tým jeho zranením. Nicolas Vicentin, reprezentant Talianska, takisto
skôr outsider týchto pretekov bez väčších medzinárodných úspechov. No a toto je hlavná hviezda podujatia, hlavné lákadlo pre divákov. Slovenský plochodrážny fenomén Martin Vaculík, už 33-ročný pretekár, ktorý je súčasťou seriálu Speedway Grand Prix. Stabilne aj v tomto roku. Má na konte 11 pódiových umiestnení v seriáli majstrovstiev sveta. 5 víťazstiev, 5 druhých a jedno tretie miesto. To sú úžasné úspechy a výsledky. Vlani tu vyhral kvalifikáciu na Grand Prix Challenge, takže obhajca víťazstva s desiatkou Max Rummel, Američan, 26-ročný, americký šampión z roku 2021, ale takisto skôr outsider. V tejto nabitej konkurencii veľkú šancu na postup nemá. Postupujú štyria najlepší z každého zo štyroch kôl. Štartové číslo 11, Švéd Viktor Palovára, 29-ročný, už skúsený pretekár, ktorý jazdí poľskú prvú ligu za Ostrov, ktorý vypadol z extraligy, a takisto Švédsku najvyššiu súťaž za Halstavík. No a tu je ďalší z favoritov, s 12-kou Šimon Vužňák. 30-ročný pretekár, je to poľský šampión z roku 2017, no a vyhrať majstrovstvá Poľska, to je niečo absolútne výnimočné, pretože zo všetkých národných šampionátov je najťažšie vyhrateľný práve ten poľský. V Poľsku je suverene najväčšia konkurencia v súčasnom plochodrážnom svete. Štartové číslo 13, ďalšia z veľkých hviezd svetovej plochej dráhy. A stále veľmi mladý, 20-ročný Robert Lambert, ktorý je britským šampiónom z roku 2018, majstrom Európy z roku 2020. A už tretí rok stabilná súčasť Speedway Grand Prix seriálu najlepších jazdcov sveta. No a ďalšia z hviezd hneď za ním, so štartovým číslom 14, Max Frick, ktorý vyhral už dve veľké ceny. Napriek tomu, že má iba 27 rokov, tak v seriáli majstrovstiev sveta dokázal dvakrát triumfovať. Jeho víťazné destinácie sú Toruň 2020 a Varšava 2022. Pred dvomi rokmi tu postúpil z Grand Prix Challenge, keď sa delil po základnej časti o prvé miesto s Pavlom Předpelským. No a Václav Milík, 15-ka číslo štartové a takisto jeden zo spolufavoritov. Je to víťaz pardubickej zlatej prilby z roku 2017 a momentálne česká plochodrážna jednotka. V lani štartoval v kvalifikačnom kole v Debrecíne a postúpil do Grand Prix Challenge. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v Žarnovici. No a štartové číslo 16, Frederik Jakobsen. Je to 25-ročný dánsky talent, ktorý v tomto roku vyhral dánsku kvalifikáciu pre majstrovstvá sveta a Európy a mohol by patriť k čiernym koňom. No a náhradníkom je s číslom 17 Jakub Valkovič, slovenský zástupca, ktorý bude čakať na svoju šancu, či sa dostane do dnešných súbojov. Pre ňa určite veľmi cenná skúsenosť. O chvíľu nám začne prvá z 20 jazd tej základnej časti, po ktorej môžeme spoznať definitívne štvoricu postupujúcich do Grand Prix Challenge, ale nemusíme pri rovnosti bodov v prvej štvorke. Keď tam bude v prvej štvorke viac pretekárov, respektíve keď bude viac pretekárov na tých pozíciách, ktoré znamenajú postup, tak budú nasledovať rozjazdy a rozjazda bude aj v prípade deleného prvého miesta po základnej časti. Ale istotou je tých 20 jazd, ktoré spolu so mnou bude komentovať plochodrážny rozhodca Ľuboš Šmondrk, ktorého vítam pri mikrofóne. Pekné sobotné športové popoludnie prajem všetkým fanúšikom motoristického sportu na Slovensku. No a v tej prvej jazde uvidíme určite zaujímavú zostavu z vnútornej dráhy s červenou prilbou Lukas Finhage, nemecký majster sveta na dlhej plochej dráhe. Vedľa neho s modrou prilbou Vitali Lisak, s bielou prilbou Daniel Klíma. No a z vonkajšej časti odštartuje favorit tejto prvej jazdy Bartoš Smektala so žltou prilbou. To je jednoznačne v tejto konkurencii najväčší kandidát na zisk troch bodov. Smektala mal, ako
som už spomínal, veľmi dobrú juniorskú kariéru v tých juniorských vrcholných akciách. Bol vo svojej dobe najlepší na svete. V tomto roku na poľskej zlatej prilbe Opole obsadil 5. miesto v nabitej konkurencii, keď pred ním boli iba megahviezdy. Janovský, Zmarzlik, Piotr Pavlický a Kubera. Ale celkovo smektalové výsledky nie sú úplne konzistentné. Je to hore-dole, ako sa hovorí. Uvidíme, ako mu ide kvalifikácia v Žarnovici. Pripravený je štart prvej jazdy, ktorej sú Finnhage, Lisak, Prima a Smektala. Z vonkajšej dráhy s najlepším štartom Bartoš Smektala, potvrdzujúc pozíciu jasného favorita v tejto konkurencii. Ako sme spomínali, najväčší kandidát na zisk 3 bodov a zatiaľ to aj suverene potvrdzuje, vedie pred Finnhagem, ktorý drží teda druhú priečku. Až štvrtá pozícia pre Daniela Klímu, pred ním je ešte Ukrajinec Lisak, takže všetko podľa papierových predpokladov až na to štvrté miesto Klímu, ktorý sa čakal zrejme minimálne na treťom mieste, ale mal pád v kvalifikácii do juniorskej Speedway Grand Prix v Pardubiciach, kde sa zranil, takže ťažko povedať, v akej kondícii, tej zdravotnej hlavne, je, ale nastúpil, takže malo by to byť relatívne v poriadku, ale zatiaľ to pre Daniela Klímu nevyzerá úplne dobre, ale vynikajúco zvládol začiatok pretekov Bartoš Smektala, ktorý zvyšuje svoj náskok a spôsobom štart cieľ si ide pre 3 body, sledovaný nemeckým majstrom sveta na dlhej plochej dráhe Finnhagem. To je jasne najlepšia dvojica z tejto úvodnej jazdy, ktorá sa v tejto chvíli končí víťazstvom Bartoša Smektalu. 3 body Smektala, 2 body Finnhage, 1 bod Lisak a bez bodu Daniel Klíma. Takýto začiatok máme teda v Žarnovici na kvalifikácii do Speedway Grand Prix Challenge. 3 body Smektala, 2 body Finnhage, 1 bod Lisak, 5 bodu Klíma. Mali sme možnosť vidieť veľmi dobrý štart Bartoša Smektalu, potvrdili sa tvoje slová, Vlaďo, kde si povedal, že je určite favoritom tejto jazdy. Vynikajúco odštvartoval svojich súperov, zavrel na lajnu a jednoznačne si prišiel pre 3 body, svoj náskok zvyšoval každým kolom. Videli sme veľkú snahu českého reprezentanta Dana Klímu predbehnúť Lisaka, outsidera tohto podujatia, ale Lisak odštartoval tak, ako odštartoval a nepustil Dana pred seba. Klíma bude určite bojovať aspoň o čo najlepšie umiestnenie v týchto pretekoch. Štart je na plochej dráhe extrémne dôležitý, to sa ukázalo hneď v tej úvodnej jazde. Tu druhú budeme sledovať o chvíľu. S červenou prilbou odštartuje z vnútornej strany Nick Škoria, slovinský reprezentant, vedľa neho Luke Becker, vracajúci sa po zranení práve na mieste, kde sa mu to stalo. Biela prilba Filip Hjelmland, švédsky reprezentant, no a z vonkajšej strany odštartuje so žltou prilbou Talian Nicolas Vicentin. To je teda kvarteto, ktoré si to rozdá o ďalšie body v tej prvej sérii jazd. Tu je favoritom jednoznačne Luke Becker a Švéd Hjelmland. Medzi týmito dvomi pretekármi by sa to malo rozhodovať, čo sa týka 3 bodov, ak by do toho vstúpil ďalší z pretekárov, či už Nick Škoria alebo Nicolas Vicentin, bolo by to mierne prekvapenie. Otázkou je, ako na tom bude Luke Becker po zranení. To, ako sme spomínali, jeho prvý štart po zranení. Má tu svojho mentora, legendárneho Grega Hancocka, ktorý určite verí v jeho sily. Je to veľký americký talent. Po dlhšom čase majú Američania jazdca, ktorý by mohol mať potenciál dostať sa do svetovej špičky. Greg Hancock je teda veľká osobnosť, ktorá tu je podobne ako vani Jason Crump, ale všetko je pripravené na štart druhej jazdy. Škoria, Hjelmland, Becker a Vicentin. Výborný štart mal Hjelmland, ktorý ide na prvé miesto, sledovaný Škoriom. Becker tretí a uzatvára to podľa očakávania Talian Vicentin, outsider tejto jazdy. Hjelmland teda s výborným štartom z tej modrej dráhy.
druhej z vnútornej strany. A Hjelmland stále drží prvú pozíciu pred Nikom Škoriom. Becker iba v úvodzovkách iba s tretím miestom. Vlani Becker na kvalifikácii do Grand Prix Challenge tu v Žarnovici bojoval dlho o postup. Napokon bol tesne medzi nepostupujúcimi šiesty, prvý, druhý pod čiarou medzi nepostupujúcimi. Ja musím opraviť, na prvom mieste je práve Luke Becker, Američan. Hjelmland je až na treťom mieste. Áno, modrá príľba, ospravedlňujem sa, to je Luke Becker. Hjelmland má bielú príľbu a v tejto chvíli sa dostáva na druhé miesto pred Nika Škoriu. Tak už sú tam práve tí dvaja najväčší favoriti na prvých priečkách. Takže Becker spôsobom štart cieľ víťazí a zapisuje si trojbodový zisk. Dva body pre Hjelmlanda, jeden bod získava Škoria a bez bodu Vicentín. To sú teda body z druhej jazdy, ktorej Luke Becker získava ten najväčší možný zisk. Opäť sme mali možnosť vidieť, že jazdu rozhodol štart, kde Luke Becker výborne odštartoval, dostal sa hneď na prvé miesto. Trošku si Vláďo prehliadol ten moment, tie prilby. Prilby som si prilby pomýlil, biela s bielou s modrou, ale je to Becker v modrej prilby, áno. Bol som svedkom v tréningovom procese, ktorý sa išiel o 10. hodine 30. minúty dnes pred pretekmi do obeda, ako práve Greg Henko, trojnásobný majster sveta, rozoberal tréningovú jazdu Luka Beckera a Greg Henko by bol určite hrdý, keby mal takého svojho nasledovníka. Jazda číslo 3 je už pomaly pripravená, alebo pripravuje sa. Uvidíme tam Martina Vaculíka, ktorý bude štartovať z vonkajšej dráhy, teda z tej žltej, respektíve z tretej dráhy s bielou prilbou. A to je teraz určite najväčšie lákadlo pre divákov v Žarnovici. Jeho supermi budú Max Rummel, ten pôjde z vnútornej strany s červenou prilbou, vedľa neho s modrou prilbou Viktor Palovára. Spomínaný Martin Vaculík má teda bielu prilbu a z vonkajšej strany odštartuje Šimon Vožňák. Takže dvaja veľkí favoriti tejto jazdy vedľa seba a sú to zároveň tímoví kolegovia z poľskej extraligy, obaja jazdia za Goržuf. Takže sa veľmi dobre poznajú. A bude to určite zaujímavý súboj práve medzi touto dvojicou o trojbodový zápis. Aj Šimon Vožňák dobre pozná žarnovickú dráhu, ale Martin Vaculík samozrejme oveľa lepšie a viac. Je to jeho teritorium. V tomto roku tu už vyhral medzinárodné majstrovstvá Slovenska v nabitej konkurencii pred Václavom Milíkom a trojnásobným majstrom sveta Tajom Wofindenom. Teraz teda bude chcieť opäť nadviazať na víťazstva z posledného obdobia. V podstate bojuje tu o taký víťazný hat-trick po tom, čo vlani vyhral kvalifikáciu do Grand Prix Challenge a v tomto roku medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Teraz je jeho cieľom určite vyhrať toto podujatie po druhýkrát za sebou. Po vlaňajšom triumfe pred Bulim a Lambertom má teraz podobne tvrdú konkurenciu. Pripravený je štart tretej jazdy s Martinom Vaculíkom s bielou prilbou. Držme palce, štart je extrémne dôležitý a zatiaľ rozhodoval práve štart o víťazstva v jednotlivých jazdách Martin Vaculík a Šimon Vožňák podľa očakávania s najlepším štartom, aj keď Martin Vaculík trošku predsa len stránca a klesá na tretie miesto, musí teraz bojovať o pozíciu, ale zdá sa, že to bude úspešný súboj, dostáva sa pred Viktora Palováru na druhé miesto a bude stíhať vedúceho Šimona Vožňáka, ktorý potvrdzuje pozíciu spolufavorita tohto podujatia. Jeden z dvoch hviezdnych Poliakov v štartovej listine spolu s Bartošom Smektalom. Vaculík so snahou ešte zabojovať. Bojuje z plných síl o to, aby sa dostal, alebo aspoň čo najviac znepríjemnil život vedúcemu Šimonovi Vožňákovi, ktorý profituje z výborného štartu, ale Martin Vaculík má tu ďalšiu časť po štarte vynikajúcu. Dostal sa veľmi jednoznačne pred Palováru a stále útočí na pozíciu Vožňáka, ale už to bude veľmi ťažké.
Lužniak drží pozíciu, ak bude to ďalšie víťazstvo systémom štart cieľ. Zatiaľ sme zaregistrovali iba takéto víťazstvá aj v prípade Smektalu, aj v prípade Bekra to stačilo. Vaculík robil, čo mohol, napokon dva body pre Martina Vaculíka, víťazí Šimon Vožňák, ale bol to krásny súboj, do poslednej chvíle otvorený. A Martin Vaculík po slabšom štarte, tam to vlastne sa všetko rozhodlo v súboji s Vožňákom. Tá ďalšia časť trate už bola v znamení útoku Martina Vaculíka. Martin robil, čo mohol, celé 4 kola a sa snažil dostať pred svojho tímového kolegu z Goržova, Šimona Vožňáka. Šimon Vožňák perfektne odštartoval zatiaľ. Napríklad musíme povedať, že dvakrát vyhrala práve tá žltá štvrtá pozícia štartová. Šimon Vožňák ukázal, kde je jeho kvalita, že je veľmi dobrý jazdec, ktorý má za sebou aj nejaké tie úspechy, ako si už spomínal, titul majstra Polska, čo je vlastne taký malý titul majstra sveta, keby som to tak mohol porovnať, nakoľko tá polská liga je naozaj kvalitná, najkvalitnejšia na svete. Martin určite urobí všetko preto, aby tento výstup svoj v prvej jazde opravil a uvidíme, čas ukáže. Mierna strata, ale nie je to nič zásadné, dva body sú zapísané, 3 body teda Šimon Vožňák a 1 bod Viktor Palovára, bez bodu podľa očakávania Max Ruml. No a my sme zvedaví na štvrtú jazdu, v ktorej je takisto obrovská konkurencia. Zatiaľ určite najväčšia konkurencia práve v tejto jazde, je to vrchol v rámci prvej série jazd, čo meno to pojem vo svete plochej dráhy. Od vnútornej strany s červenou prilbou Václav Milík, vedľa neho Max Frick, s bielou prilbou Frederik Jakobsen, no a z vonkajšej strany odštartuje so žltou prilbou Robert Lambert. Vlani takisto štartoval v Žarnovici a dá sa povedať, že túto dráhu už pozná veľmi dobre, pretože je to jeho tretí štart v posledných 3 rokoch na tejto dráhe. Pred 2 rokmi mu ale nevyšlo vystúpenie na Grand Prix Challenge, keď skončil až 13. ďaleko za postupovými pozíciami. Postupujú z Grand Prix Challenge iba traja najlepší do seriálu Speedway Grand Prix, ale Lambertovi napokon aj tak neušla účasť v seriáli, pretože dostal divokú kartu a napriek tomu, že sa nekvalifikoval, tak súčasťou Speedway Grand Prix bol aj v tom spomínanom roku, keď mu nevyšla tá posledná časť kvalifikácie Grand Prix Challenge. Pripravená je teda štvrtá jazda, totálne nabitá veľkými menami. Milík od vnútornej strany, vedľa neho Frick, Jakobsen a Lambert. Tu je hľadať favorita veľmi ťažko. Vyhrať môže ktokoľvek z tejto štvorice. Rozhodujúci bude štart a ten má veľmi dobrý Max Frick, ktorý ide na prvé miesto, sledovaný Robertom Lambertom. Václav Milík ale bojuje o druhú pozíciu práve s Lambertom a je tam takisto zapojený do toho Frederik Jakobsen veľmi významne, ale prvú pozíciu stále drží Max Frick, ale teraz to už bude útok Roberta Lamberta, ktorý veľmi tvrdo atakuje pozíciu Austrálčana a úspešne dostáva sa pred Austrálčana na chvíľu, ale teraz profituje z väčšej rýchlosti Max Frick a opäť je späť na čele. To je krásny súboj o víťazstvo tejto najnabitejšej jazde v rámci prvej série. Stále Max Frick, ktorý je vo vynikajúcej forme v posledných týždňoch vo všetkých súťažiach, ktorý nastúpil, berie maximálne, takmer maximálne možné počty bodov, alebo patrí vždy medzi tých najlepších jazdcov, či už v poľskej extralige, v britskej premiership, alebo aj vo švédskej najvyššej súťaži. No a stále úspešne drží tú prvú pozíciu pred Robertom Lambertom. Vyzerá to tak, že priečky sú už definitívne vykryštalizované. Tretí Jakobsen a uzatvára to Václav Milík, ktorý teda bod nezíska, má tam nejaké problémy technického charakteru. Takže 3 body pre Fricka, 2 body pre Lamberta, 1 bod Jakobsen, bez bodu Milík. To je výsledok najnabitejšej jazdy v rámci prvej série. Václav Milík sa snažil využiť tú najbližšiu štartovaciu pozíciu do tej prvej zákruty, bol však preštartovaný svojimi súpermi, ktorí ho zavreli, nedali mu možnosť získať rýchlosť toho výjazdu. Videli sme určite najkrajšiu jazdu dnešného dňa, kde nám práve Lambert s Frickom ukázali to pravé korenie plochej dráhy, ktoré chce každý divák vidieť na všetkých pretekoch. Frick má momentálne vynikajúcu formu, ktorú potvrdil aj vo včerajších pretekoch v poľskej extraligy, kde za Grudziac bol najlepší jazdec svojho družstva. V 6 jazdách 14 bodov. Vynikajúci výkon. Takýto výsledok konkrétne.
poľské médiá písali, že jeden frik to za málo, takže mysleli s tým to, že nikto ku nemu sa iný nepridal. Frik je určite jeden z favoritov aj na dnešné víťazstvo. Tak toto vyzerá teda po prvej sérii jazd. Máme štyroch víťazov, štyroch úvodných víťazov. To sú Bartoš Smektala, Luke Becker, Šimon Vožniak a Max Frick, Martin Maculík a Robert Lambert, ďalší veľkí favoriti s dvomi vodmi po prvej sérii jazd. Začína sa druhá séria jazd. No a jazda číslo 5 bude veľmi zaujímavá z nášho pohľadu predovšetkým, pretože nebude chýbať Martin Vaculík, vidíme ho tam so žltou príľbou, takže bude štartovať z vonkajšej dráhy, z ktorej zatiaľ sme zaznamenali v prvej sérii dve víťazstva. Práve žltá a modrá dráha sú z tohto pohľadu najvýhodnejšie, ale je to len relatívne. A samozrejme, tie dráhy sa v priebehu pretekov menia, kvalita a takisto sa to vyvíja, takže nemusí to nič znamenať pre ďalší vývoj, ale zatiaľ dve víťazstva zo žltej dráhy a dve víťazstva z modrej dráhy. To je aspoň z hľadiska štatistiky informácia. No a Martin Vaculík bude chcieť nadviazať na tú úspešnosť žltej dráhy tretím víťazstvom. Najväčší súper jednoznačne pre Martina Vaculíka je z vnútornej strany, pretože z vnútornej dráhy s červenou príľbou odštartuje Robert Lambert, ktorý zatiaľ má, podobne ako Martin Vaculík, po prvej sérii jazd na konte 2 body. Lukas Finhage je takisto dvojbodový, ten bral 2 body v prvej jazde, no a Nick Škoria zatiaľ s jedným bodom. To sú zisky pretekárov z prvej série jazd. Takže v každom prípade zaznamenáme dnes vlastne v tejto chvíli nového víťaza, poradí 5., pretože pre každého víťaza, nech vyhrá ktokoľvek, to bude dnes prvé víťazstvo. A verme, že to bude Martin Vaculík. Je to súboj Vaculík versus Lambert, ktorý sme sledovali aj v Lani v Žarnovici. Obaja pretekári boli dlho v hre o víťazstvo. Napokon Martin Vaculík vyhral, Robert Lambert skončil tretí. Pripravený je štart 5. jazdy. Martin Vaculík z vonkajšej strany. Jeho najväčší súper Robert Lambert z vnútornej. Medzi nimi sú Lukas Finhage a Nick Škoria, ale to sú outsideri v porovnaní s dvojicou fenoménov súčasnosti, a to sú Lambert s Vaculíkom. Vaculík bude sa snažiť teraz využiť veľkú rýchlosť z tej vonkajšej strany a využíva to vynikajúcim spôsobom. Dostáva sa pred Roberta Lamberta na prvé miesto. Krásne to Martin Vaculík zvládol a podstatné je teraz, aby dokázal odraziť nápor svojho veľkého súpera, pretože Lambert to je pretekár, ktorý má ohromný plochodrážny potenciál. Pre plochodráhu sa doslova narodil. Od chlapčenských rokov sa venuje tomuto športu a od začiatku bol úspešný Martin Vaculík, ale ukazuje, že Žarnovica to je jeho teritorium a Lambert sa márne pokúša ohroziť jeho pozíciu. Martin Vaculík mierí za 3 bodmi v jazde číslo 5. Lambert drží s prehľadom druhú pozíciu. Tretie miesto pre Nicka Škoriu a uzatvára to Lukas Finhage, ktorý je zatiaľ bez bodu. Pozície sú jasne dané v tejto chvíli, rozdiely dostatočne veľké na to, aby to bolo všetko jasné ďaleko pred cieľom. Martin Vaculík spečatil zisk 3 bodov. Lambert opäť 2 body, podobne ako v prvej sérii jazd, 1 bod Škoria. A bez bodu Lukas Finhage, to sú body z jazdy číslo 5. Mali sme možnosť vidieť a potvrdili sa tvoje slova, že červená a žltá príloba boli favoriti tejto jazdy. Lambert odštartoval nie veľmi lepšie ako Martin Vaculík, ale bol bližšie do toho nájazdu, do tej zákruty. Martin však podržal ten vonkajší smer tej jazdy a z výjazdu Lamberta predbehol. Lambert sa držal s ním cca ešte jedno kolo a potom už Martin Vaculík ukázal, že je tu doma a že to tu vie najlepšie momentálne z týchto štyroch jazdcov. 5 bodov pre Martina Vaculíka po dvoch jazdách, 4 body pre Roberta Lamberta a 2 body majú Nick Škoria a Lukas Finhage. To sú prví pretekári, ktorí majú za sebou dve jazdy. Zatiaľ čakáme na prvého 100% pretekára s dvomi víťazstvami. Uvidíme, či sa to stane už teraz. Môže to byť realita o chvíľu a bolo by veľkým prekvapením, ak by nebola, pretože Max Frick tu nemá rovnocenného súpera.
je jasným favoritom jazdy číslo 6. Bude štartovať z vnútornej strany s červenou prilbou, vedľa neho Max Ruml, s bielou prilbou Vitali Lisák, no a z vonkajšej strany najväčší súper Maxa Frika Filip Hielmland, ale ak by ohrozil Frikovú pozíciu, bolo by to určite prekvapenie, aj keď Hielmland svoju kvalitu má. Jazdil tento týždeň výborne švédsku ligu za Dakarnu Malila a zaznamenal v štyroch jazdách 7 bodov, keď dokonca dvakrát dokázal vyhrať svoje jazdy v silnej konkurencii, ale Švédsko samozrejme je jeho domovina, pozná to tam dokonale. Žarnovica je predsa len pre neho, dá sa povedať, novou plochodrážnou destináciou a tie skúsenosti na rozdiel od Maxa Frika mu určite zo žarnovickej dráhy chýbajú. Max Frik tu štartuje tretí rok po sebe. Spomínali sme to jeho vynikajúce vystúpenie na Grand Prix Challenge, keď bojoval o víťazstvo s Pavlom Předpelským v dodatkovej jazde, ale napokon ju síce prehral, ale s prehľadom postúpil do seriálu Speedway Grand Prix. No a Frik je veľmi spoľahlivý pretekár, pretože on už trikrát po sebe dokázal postúpiť cez Grand Prix Challenge, takže si to vybojoval sám, nebolo to o čakaní na voľnú kartu, ale postúpiť trikrát za sebou cez Grand Prix Challenge, to je známka obrovskej kvality. Pripravená je jazda číslo 6 s jasným favoritom Maxom Frikom, ktorý štartuje z vnútornej strany s červenou prilbou. Najväčší super Filip Hielmland z vonkajška so žltou prilbou. Odštartovaná je jazda číslo 5 vo výjazde. To je boj medzi Frikom a Hielmlandom, tak ako sa dalo očakávať. Frik zatiaľ odrazil nápor Švéda a drží prvú pozíciu. Hielmland je druhý. Nič prekvapujúce teda v tejto jazde nezaznamenávame. Tretí Ruml a uzatvára to Ukrajinec Lisák, ktorý je zatiaľ bez bodu štvrtý. Max Frik môže byť prvý jazdec, ktorý tu získa 6 bodov po dvoch jazdách, teda 100% zisk. Prvú jazdu vyhral z modrej dráhy, teraz sa blíži k 3 bodom z červenej. A vyzerá to tak, že by nemal mať problém. Formu má vynikajúcu, ako sme už viackrát spomínali, jeho posledné ligové výsledky všade, kde štartoval, boli skvelé. Jazdí poľskú extraligu za Grudziądz, anglickú premiership za Leicester a švédsku najvyššiu súťaž za Dakar na Malila. Veľký súboj, ale Hielmland útočí na pozíciu Frika a vyzerá to tak, že sa mu to podarí. Áno, Hielmland sa dostáva pred Maxa Frika. To je veľmi prekvapujúci moment. Bol tam nejaký technický problém Maxa Frika? Mali sme možnosť vidieť, ako suverénne Max Frik viedol túto jazdu a bohužiaľ porucha motocykla ho pripravila o ďalšie 3 body a tým pádom Filip Hielmland ho porazil. Inak neverím tomu, že by sa mu to podarilo. Dá sa povedať, že to bola takmer jazda bez histórie, keby nenastalo tohto technického problému Maxa Frika. Aj tak dokázal teda dojsť na druhej pozícii a získať 2 body. Jeho tým bude mať teda prácu počas pauzy. Hovorili sme o tom setupe a Martin Vaculík pred prvom som hovoril, že setup je veľmi dôležitý, nastavenie prevodov motorky. Tu sme práve mali možnosť vidieť, ako Max Frick spomalil úplne do nájazdu do toho štvrtého kola. Ťažko povedať, čo sa tam stalo, už tu už dá sa povedať, išiel len na zotrvačnosť svojho motocykla. Môže byť rád, že vôbec tie dva body získal pri týchto problémoch. Tak tí asi dvaja, Max Ruml a Vitali Lisák, oni boli dosť ďaleko. Frick mal dosť veľký náskok, takže tie body ustrážil a budú určite musieť... A stále čakáme na prvého 6 bodov pretekára tým pádom. A budú musieť v DP urobiť korekcie na motocykli a odhaliť chybu, ktorá nastala na tom Frickovom motocykli. Frickov tým funguje ale výborne v posledných dňoch, takže asi nebude problém dať všetko do poriadku. Prišlo mi to tak, že pravdepodobne sa mu začal pridierať motor, pretože ona tá rýchlosť sa postupne strácala. Nebolo to tak, že by zastal odrazu, takže možno bude musieť nastať zmena motocykla, ale to už uvidíme. Necháme to na mechanikov a tým Maxa Frika. Máme tu ďalšieho trojbodového jazdca z prvej série. Luke Becker bude útočiť na to, aby bol prvým 100% pretekárom po druhej sérii jazd. Bude mať súperov veľmi kvalitných, najmä Václav Milík by mal byť jeho najväčším konkurentom, aj keď Milík neodštartoval dobre do tejto kvalifikácie. No a má zatiaľ nulu na svojom konte. Po prvej nevydarenej jazde Viktor Palovára a Daniel Klíma sú ďalší súperi favorizovaného Luka Beckera. Palovára pôjde z vnútornej strany. Vidíme ho, alebo budeme ho vidieť s červenou prilbou práve teraz.
a vedľa neho teda Václav Milík s modrou prilbou, s bielou odštartuje Luke Becker a z vonkajšej strany so žltou prilbou Daniel Klíma. Všetko je pripravené, štart jazdy číslo 7 s favoritom bielej dráhe a to je Luke Becker, ale rozhodujúci bude štart a ten mal najlepší Viktor Palovára, ktorý ide na prvé miesto, Becker druhý. Milík stále sa trápi a je na poslednom štvrtom mieste. Súboj Luka Beckera s Palovárom úspešnejší pre Američana, takže Becker sa dostáva na prvé miesto a útočí na 100% zápis po dvoch sériách jazd. Zatiaľ teda máme blízko k tomu, aby sme mali prvého jazdca so 6 bodmi. Frick mal smolu. Technické problémy ho to pripravili v závere, ale Luke Becker zatiaľ bez akýchkoľvek problémov zvyšuje svoj náskok po tom, čo sa dostal pred Palováru na čelo, ale Václav Milík dnes má veľké problémy so svojím setupom motorky. Evidentne tam niečo nefunguje tak, ako by malo. Milík už po druhýkrát bez bodu a to je preň ho už veľmi malá šanca do ďalšieho priebehu. Ak sa nezlepší jeho pozícia na štvrtom mieste, tak s nulou po dvoch sériách jazd už ťažko môže byť konkurencieschopný v súvislosti s postupovými možnosťami. Becker teda suverénne víťazí a má na konte 6 bodov. Mali sme možnosť vidieť veľmi dramatický dojazd do cieľa, keď Daniel Klíma v poslednej zákrute vonkajškom obehol Viktora Palováru a zapísal 2 body. Stále sa trapiaci Václav Milík určite zase sklamal svojich fanúšikov a pardubická ekipa, ktorá sem dorazila do Žarnovice na čele s manažérom bývalým českej reprezentácie aj pardubickej extralígy Lubošom Vozárom, štartmaršál Pardubic Jardo Kocek, Franto Vízek a v neposlednom rade žiri prezident dnešného závodu Petr Moravec určite nemajú zatiaľ radosť z vystúpenia Václava Milíka. Dá sa povedať, že touto jazdou pravdu povediac stratil akékoľvek možnosti na postup, keby už aj ďalšie 3 jazdy vyhral, tak 9 bodov bude určite nedostačujúcich na postup. Postupujú iba prví 4 po 20 jazdách, ak tam bude teda bodový rozdiel, ak nebudú nejaké potreby dodatočných jazd, ale iba kvarteto pretekárov z každej kvalifikačnej destinácie sú 4, ako každý rok. Jedna z nich je opäť v Žarnovici. Tak iba pre 4 najlepších je možnosť postúpiť ďalej, to znamená do Grand Prix Challenge. No a máme prekvapujúco lídra pretekov bez straty bodu a je to Luke Becker, ktorému sme dávali takú nálepku čierneho koňa. Favorizovali sme iných jazdcov, ale zdá sa, že pozranenie je definitívne späť a v poriadku. A naladený bojovať o tie najvyššie pozície. Jazda číslo 8 je pripravená, ukončí sa nám teda druhá séria jazd a postarajú sa o to Bartoš Smektala, ďalší adept na 6 bodov po dvoch sériách, pretože vyhral prvú svoju jazdu. Vedľa neho s modrou prilbou talianský outsider tejto jazdy Nicolas Vicentin, no a s bielou prilbou je tam ďalší trojbodový pretekár Šimon Vožniak, takže poľský súboj. O víťazstvo sa dá očakávať v tejto jazde a chcel by do neho určite zasiahnuť aj Dan Frederik Jakobsen, ktorý štartuje z vonkajšej strany so žltou prilbou. To je teda štvorica pretekárov veľmi zaujímavej, teoreticky veľmi zaujímavej v 8. jazde. Očakávame poľský súboj Smektala versus Vožniak a možnosti takisto Frederika Jakobsena, ale zostal nám tam Vicentin na čele Smektala. Za ním Vožniak, takže poľské duo na čele, Jakobsen tretí. Jazda bude prerušená, pretože Nikolaj Vicentin mal tzv. Letný štart, pohyb na páske, na štarte. Neviem, či sa dotkol pásky, ak áno, bude vylúčený. Ak nie, dostane napomenutie, bude mať tzv. Žltú kartu, napomenutie. Keby sa to zopakovalo v ďalšej jazde, takýto pohyb pri štarte, tak bude automaticky z jazdy vylúčený. Ak Vicentin sa dotkol pásky, tak k slovu sa dostane náhradník dnešných pretekov, žarnovický pretekár Jakub Válkovič. Áno, v tom prípade by išlo vylúčenie talianského pretekára z tejto jazdy a možnosť pre Jakuba Válkoviča
tu možnosť aj dostáva. Áno. Rozhodca dnešných pretekov Piotr Liss z Polska videl, že Vicentin, Nikolaj Vicentin sa dotkol pásky a musí byť tým pádom vylúčený a dostáva príležitosť práve Jakub Valkovič. Bude to pre neho také zadozučinenie v dnešnom preteku, že sa dostane vôbec na štartovú pásku a budeme mu držať palce, aby sa mu ten štart podaril v tej jazde a aspoň možno nejaký bodík, keby dojazdil. Určite poteší všetkých fanúšikov žarnovických plochej dráhy. No, bude mať naozaj veľkých súperov, veľké mená vedľa neho. Poliaci Smektala, Vožniak a Dan Jakobsen. Jakub Valkovič takýchto možností veľa nemal stretnúť sa s takýmito pretekármi počas svojej kariéry, ako sú práve títo borci. Tu ho máme práve možnosť vidieť, ako schádza z depa slovenskej kombinéze. Takže Jakub, nech ti to vyjde, držíme ti palce, aby si zabodoval v tejto jazde. Tak bude to mať ťažké, pretože má tam samých ostrieľaných jazdcov, či je to už Šimon Vožniak, alebo Bartoš Smektala, takisto Fredrik Jakobsen, ktorý je víťaz dánskej kvalifikácie práve o tieto majstrovstvá sveta kvalifikačné kola, takže uvidíme. V každom prípade sú to veľké mená, veľkí súperi. Očakávame teda najmä ten poľský duel o priebežné prvé miesto po dvoch sériách jazd. Kto sa priradí k zatiaľ jedinému 6-bodovému pretekárovi, ktorým je Luke Becker? Mohli by byť teoreticky dvaja. Jakub Valkovič nás prekvapil v prvom štarte majstrovstiev Slovenska, medzinárodných majstrovstiev Slovenska, kde vynikajúco odštartoval a jedno kolo viedol za sebou trojnásobného majstra sveta Taja Woffindena, takže bodaj by sa mu to podarilo aj teraz a udržal za sebou niektorého z jazdcov. Verme, že si na to spomenie a zopakuje si tento moment, keďže sú tam súperi podobného kalibru, aj keď Woffinden je možno ešte oveľa väčšie meno ako dvojica Poliakov. Pripravený je štart v 8. jazdy s Jakubom Valkovičom z pozície náhradníka. Odštartované a výborne. Bartoš Smektala z vnútornej strany, podobne ako pri tej pôvodnej jazde, aj z reštartu vyšiel najlepšie, ale Šimon Vožniak ukazuje výbornú formu a predral sa tam dopredu z tretieho miesta a útočí už aj na pozíciu Smektalu. Vožniak útočí a úspešne a máme teda nového lídra. Takže tentoraz to nebude systémom štart cieľ pre Smektalu. Naopak, Smektala musí bojovať o to, aby si udržal druhú pozíciu a neudržal ju, pretože Jakobsen sa dostáva pred Smektalu na druhé miesto, aspoň zatiaľ, ale ten boj ešte nie je uzavretý. Vužňák ale v každom prípade ukazuje, že je najsilnejší a jednoznačne mierí za trojbodovým ziskom, aj keď Jakobsen jednoznačne to nezabalil a snaží sa Poliakovi čo najviac komplikovať tú vedúcu pozíciu, ale Vožniak s prehľadom zatiaľ odoláva atakom dánskeho súpera. Smektala už z toho boja víťazstvo vypadáva a Jakobsen sa dostáva pred Vožniaka. Tak to je parádna jazda z pohľadu Dána, ktorý dokázal predstihnúť oboch Poliakov postupne. Najskôr Smektalu a potom aj vedúceho Vožniaka a tri body pre Jakobsena sú tak trošku prekvapením. Aj keď rozhodne Jakobsena sme mohli zaraďovať do toho širšieho okruhu adeptov na postup, ale tieto tri body sú možno nečakané v súvislosti s tým, ako sa dobre v prvej jazde prezentoval Šimon Vožniak víťazstvom a takisto Bartoš Smektala bol trojbodový po prvej sérii jazd. Takže máme jediného 6-bodového pretekára po polovici, teda po dvoch sériách jazd a to je teda Luke Becker, ktorý je lídrom so 6 bodmi. A Martin Vaculík je v tej skupine 5-bodových pretekárov, ktorá sa delí o druhé miesto. Pomerne početná zostala 5-bodových pretekárov. O chvíľu stop potvrdíme aj graficky po tejto spomaľovačke. Môžeme povedať, že táto jazda bola veľmi vyrovnaná, pretože tí traja jazdci si to medzi sebou rozdávali počas celých 4 kôl a nestratil sa ani Jakub Valkovič. Síce prišiel posledný, ale neprišiel s nejakým veľkým handicapom, takže slušný výstup Jakuba Valkoviča.
tretia séria jazd. Po úprave trate vychádzajú na dráhu, na žarovickú dráhu ďalší borci. V jazde číslo 9 celkovo a prvej v rámci tejto tretej série jazd. No a v tejto jazde uvidíme najmä Severanov, ktorí by si to mali rozdať o víťazstvo. Švédsko, dánsky súboj, očakávame o víťazstvo, do ktorého by chcel zasiahnuť aj Nemec Lukas Finhage, ale je tak povediac outsiderom tejto jazdy v konkurencii Filipa Hjelmlanda, Frederika Jakobsena a Viktora Palováru. Takže s červenou prilbou z vnútornej dráhy odštartuje Filip Hjelmland, zatiaľ 5-bodový pretekár, takže je v hre o postup. Rovnako ako Frederik Jakobsen, aj ten je na tom so 4 bodmi po dvoch jazdách dobre. Palovára má zatiaľ na konte 2 body a Finhage je rovnako na 2 bodoch. Takže 5-bodový Hjelmland versus 4-bodový Jakobsen v tejto jazde číslo 9, ktorá môže veľa napovedať do ďalšieho súboja o štvoricu postupujúcich. Filip Hjelmland, hovorili sme o ňom, že by mohol byť takým čiernym koňom a zatiaľ to potvrdzuje ziskom 5 bodov po dvoch jazdách, aj keď k tým 3 bodom mu pomohlo šťastie. Technické problémy Maxa Fríka, ktorý bol inak jasným víťazom tej jazdy, jasne na čele bol, keď prišli tie technické problémy, kvôli ktorým musel Max Frík vymeniť motorku. Takže to bude ďalší otáznik v súvislosti so setupom, ako to bude fungovať s novou motorkou u Maxa Fríka, ktorý formu má fantastickú a mohol mať 6 bodov, nebyť tých technických problémov. Tak na to sa tešíme. Ale teraz sa venujeme jazde číslo 9. Hjelmland, Jakobsen, Finhage a Palovára. To sú protagonisti 9. jazdy, ktorej mal najlepší štart Frederik Jakobsen, ktorý ide z modrej dráhy na čelo pred Filipa Hjelmlanda. Ten drží druhú pozíciu, takže 5-bodový versus 4-bodový pretekár bojujú o víťazstvo, tak ako sa dalo očakávať, ale aj Viktor Palovára do toho ešte chce významne prehovoriť. Nemec Finhage podľa očakávania to uzatvára na 4. pozícii a vyzerá to, že ďalší bod na svoje konto majster sveta na druhej plochej dráhe nepridá. Vedúca pozícia pre Frederika Jakobsena vyzerá v tejto chvíli pevne a ťažko bude ohrozovateľná ďalšími pretekármi. Hjelmland sa zrejme už uspokojil s tým zatiaľ dvojbodovým ziskom, ale musí ustať ataky svojho krajana Viktora Palováru, ktorý sa snaží priblížiť k jeho druhej priečke, ale zatiaľ márne. Jasné prvé miesto Frederika Jakobsena by už ohrozované byť nemalo. Dán mierí za druhým trojbodovým ziskom dnes. Začal tretím miestom a jedným bodom, ale vyzerá to teraz na druhú trojku za sebou pre Frederika Jakobsena, ktorý potvrdzuje vysokú školu dánskej plochej dráhy a zabezpečil si ďalší trojbodový prísun. Vyhráva pred Filipom Hjelmlandom, ktorý berie 2 body a má rovnako ako Jakobsen zatiaľ 7. Takže to je dobrá východisková pozícia pred poslednými dvoma jazdami, tak pre Hjelmlanda a rovnako pre Jakobsena. Frederik Jakobsen zvíťazil systémom štart-cieľ, odštartoval a od štartu nedal žiadnu šancu nikomu zo svojich súperov. Suverénne si prišiel pre 3 body. V podstate vyrovnal bodový zisk Filipa Hjelmlanda, obidvaja majú po 7 bodov, ale Frederik Jakobsen má 2 víťazstva, čiže v konečnom účtovaní by bol na lepšej pozícii, ale dokonca pretekov je ešte ďaleko, takže všetko sa ešte ukáže. Palovára pridal 1 bod k doterajším 2, má celkovo 3 a Lukas Finhage zostáva na 2 bodoch, keďže v jazde číslo 9 žiadny bod nezískal. No a už pomaly prichádzame k ďalšej jazde, ktorá je pripravená a v nej uvidíme Šimona Vužniaka, ktorý je na tom zatiaľ po dvoch jazdách veľmi dobré. S 5 bodmi je na delenej druhej pozícii. Jeho supermi sú Nick Škoria, ktorý má modrú prilbu. Václav Milik zatiaľ veľké sklamanie, bez bodu po dvoch jazdách. Zrejme bojuje s dopasovaním svojej motorky. Uvidíme, čo spravili mechanici v DP. Po tej druhej sérii jazd sa tam asi horúčkovito pracovalo, pretože niečo nie je v poriadku u Václava Milika, to je úplne jasné. Tie dve jazdy boli totálne pokazené a to, že má po dvoch jazdách 0 bodov, to pre ňo znamená zrejme definitívny koniec nádejí. To sme spomínali, 9 bodov ťažko bude stačiť na prvú štvorku.
ktorý môže teoreticky maximálne získať. Tak favoritom tejto jazdy je určite jazdec s červenou prilbou Šimon Vožniak. Prajem vás Václavu Milikovi, aby sa mu táto jazda vydarila, aby sa chytil, aby si trošku napravil sebavedomie. Na Žarnovicu má dobré spomienky. Nedávno tu bol druhý na medzinárodných majstrovstvách Slovenska, keď dokázal zdolať aj trojnásobné majster sveta, Taja Wolfindena. No a ide v podstate na rovnakej dráhe, ako je jeho domáca dráha v Pardubiciach, patria obidve k najdlhším dráham v Európe. O to je smutnejší ten jeho dnešný výkon a zatiaľ 0 bodov po dvoch jazdách. Všetko je pripravené na jazdu číslo 10 so Šimonom Vožniakom ako hlavným favoritom z vnútornej dráhy. Štartujúci Poliak ide podľa očakávania na prvé miesto a Václav Milik konečne v tej forme alebo v tom vydaní, v akom sme u neho zvyknutí a to, čo sa od neho očakávalo aj v prvých jazdách, tak zrejme predsa len mechanici v DP zapracovali v tej prestávke a teraz je to už konkurencieschopné zo strany Václava Milika, aj keď na Šimona Vožniaka nestačí, Poliak jasne na čele mierí za ďalším trojbodovým ziskom, dnes druhým. A celkovo by to bolo už pre Vožniaka 8 bodov a priebežná prvá priečka, ak sa nič nezmení do konca a nemalo by sa zatiaľ na základe toho, ako sa to vyvíja, tá Vožniaková pozícia sa zdá byť pevná a nemená. Milik sa musí uspokojiť s tým zatiaľ dvojbodovým ziskom, ale musí odrážať ataky Nika Škoriu, slovinského borca. A Škoria sa dostáva pred Václava Milika na druhé miesto. Bez bodu suveréne a beznádejne posledný Vitalij Lisák z Ukrajiny, ale Václav Milik napokon ani tú druhú priečku neudržal, tak opäť to bude pre českého reprezentanta veľké sklamanie. Šimon Vožniak suveréne a bezpečne víťazí podľa očakávania. 3 body Vožniak, 2 body Škoria, 1 bod Milik, bez bodu Lisák. Vožniak s 8 bodmi, novým priebežným lídrom. Mali sme opäť možnosť vidieť jazdu, kde rozhodol v podstate o víťazovi tejto jazdy výjazd prvej zákruty. Šimon Vožniak potvrdil svoje kvality a nedal súperom šancu. Trošku sklamanie bude určite v DP Václava Milíka, nakoľko zdalo sa prvé dve kolá, že ten motocykel ide, že ten motor sa podarilo nastaviť na túto dnešnú dráhu, ale opäť sme mali možnosť vidieť, že Václav Milik tie dva body neudržal a nebyť toho, že tam ide Vitalij Lisák, mohlo by sa stať, že by ani ten bod neudržal. Takže prvý bod pre Václava Milíka. Veľké rozčarovanie. Určite bude sklamaný po dnešných pretekoch. Jeden zo širšieho okruhu kandidátov na postup. Už sme spomínali, že sa v Lani kvalifikácie dostal do Grand Prix Challenge. Bolo to v maďarskom Nagyháláze, keď postupoval zo 4. pozície za Kuberom, Bertsonom a Belegom. Dnes ale je tá šanca definitívne preč pre Václava Milika, ktorý ale dostal voľnú kartu pre seriál Majstrovstiev Európy. Takže tam bude súčasťou tohto takisto veľmi prestížneho seriálu. No a uvidíme, ako si poradí s touto situáciou, ktorá nastáva Max Frick, ktorý svoj prvý motocykel odparkoval do Park Ferme pod depom a ide na druhom motocykli. To bude veľký test. A práve mu to vyšlo na jazdu s Martinom Vaculíkom, tak dúfajme, že Martin to dokáže využiť, že ten motocykel nebude tak dobre nastavený v podaní toho Maxa Fricka. Martin už predsa tie dve jazdy išiel, vie, čo bolo treba nastaviť, doladiť na tom motocykli, takže má vyladený evidentne dobre zatiaľ, takže to je dobré, pozitívne a dobré z hľadiska tej východiskovej pozície pred štartom v súvislosti so supermi a s tými problémami Maxa Fricka, ktorý pôjde z vonkajšej strany, to znamená so žltou prilbou. Martin Vaculík má modrú prilbu, z vnútornej strany s červenou prilbou odštartuje Nikolas Vicentin, vedľa neho teda Martin Vaculík s bielou prilbou Daniel Klíma, druhý český zástupca tejto žarnovickej kvalifikácii, v tomto žarnovickom kvalifikačnom kole, keď sa rozhoduje o miestenkách pre Grand Prix Challenge. No a súboj Vaculík versus Frick je veľmi očakávaný a napínavý. Martin Vaculík s modrou prilbou, výborný štart a Max Frick ide na druhé miesto, ale s výraznejšou stratou na Martina Vaculíka. Martin Vaculík, skvelý štart a to je základ pre úspech. Max Frick ale
aj s tou novou motorkou. Zdá sa, je výborne pripravená, takže je konkurencieschopný hneď od začiatku a setup funguje. To je evidentné. Vaculík ale drží s prehľadom zatiaľ tú prvú pozíciu a odráža prípadné ataky Maxa Frika s veľkým prehľadom a upevňuje si svoj náskok. Takže vyzerá to na víťazstvo systémom štartier. Ak sa nič zásadné nestane, tak Frik už šancu predstihnúť Martina Vaculíka nedostane, pretože Martin jednak dokonale pozná tieto podmienky, túto dráhu. Je to jeho teritorium a s prehľadom to potvrdzuje v tejto jazde. Je to suveréna dominancia nášho pretekára, ktorý mierí za trojbodovým ziskom dnes druhým a vyrovnal by tak z bodové skóre a to sa v tejto chvíli definitívne stáva. Tri body sú spečatené, dva body Frick. Jeden bod Klíma, bez bodu Vicentín. To sú zisky z tejto jazdy. Martin Vaculík je teda priebežným lídrom spoločne so Šimonom Vožniakom. Obaja majú 8 bodov po troch jazdách a sú ex aequo prví, keďže majú aj rovnaké pomocné kritériá. Obaja majú po dve víťazstvá a jedno druhé miesto. Martin mal perfektný štart. Max Frick sa ho snažil vonkajškom sa dostať na jeho úroveň, ale Martin to tu dobre pozná doma. V druhej zákrute išiel taký dlhší nájazd po vonkajšej strane. Frick to dal trošku viac na lajnu. Vaculík zistil, že tá lajna je dosť rýchla a nebezpečný bol Frick po nej, takže v ďalšom priebehu tej jazdy sa už snažil jazdiť aj on viacej ku vnútornému okraju jazdy a tam sme mali možnosť vidieť, že tie nastavenia motocykla Martina Vaculíka sú vynikajúce. Zrýchloval a vytvoril si náskok. Mali sme možnosť vidieť súboj o 3. a 4. miesto, kde sa to nakoniec Danovi Klímovi podarilo a prišiel na 3. mieste. A dá sa povedať, že aj Dan Klíma bude mať sklamanie. Po dnešných pretekoch určite čakal viac, ako priebehu doterajších pretekov získal len 3 body. Najlepší sú zatiaľ teda Šimon Vožniak a Martin Vaculík. 8 bodov na ich konte, 7 bodových pretekárov máme troch. Frederika Jakobsena, Filipa Hielmlanda a Maxa Frika. No a potom je tam ešte 6-bodový Becker, ktorý má ale jazdu k dobru a práve Luke Becker bude súčasťou jazdy číslo 12. Bude sa snažiť udržať si zatiaľ tú 100% bilanciu, ale nebude to mať vôbec jednoduché, pretože súperi sú viac ako ťažní. Na čele s Robertom Lambertom a Bartošom Smektalom. To je výrazná konkurencia. Smektala začal výborne, mal vôbec najlepší čas zo všetkých jazd v rámci prvej série. V tej druhej sérii bol najrychlejší Luke Becker. Uvidíme, kto bude mať najlepší čas v rámci tretej série jazd. Takže s červenou prilbou z vnútornej strany odštartuje Robert Lambert, stabilný jazdec seriálu Speedway Grand Prix. Začal túto sezónu skvelým druhým miestom v Goričane. Nevyšla mu ale Varšava, tam do semifinále nepostúpil. Zatiaľ taký nekonzistentný začiatok, jeden skvelý výsledok a jedno sklamanie na konte Roberta Lamberta v tohto ročnom seriáli Speedway Grand Prix. Bartoš Smektala zatiaľ nikdy v kariére nebol súčasťou tohto najprestížnejšieho seriálu sveta plochej dráhy, ale určite má ambície sa niekedy takisto dostať do Speedway Grand Prix medzi 15 najlepších jazdcov sveta. Táto jazda môže veľmi zaujímavo zamiešať karty doterajšieho priebehu pretekov. A sme veľmi zvedaví, ako napokon to všetko v reále dopadne. Odštartovaná je jazda číslo 12. Luke Becker, ktorý zatiaľ vyhral obe jazdy so slabším štartom a musí sa posúvať dopredu z tretieho miesta zatiaľ, ale Bartoš Smektala odráža jeho útok. Uvidíme, kedy sa mu to bude dariť, ale v každom prípade Robert Lambert odštartoval najlepšie a stále drží pozíciu číslo 1, ale Becker sa už dostal pred Smektalu a útočí aj na pozíciu Roberta Lamberta. Bude to ešte veľký súboj o prvé miesto. Zdá sa, že Luke Becker sa výborne pripravil na toto kvalifikačné kolo v Žarnovici. Vlani mu tesne postup ušiel do Grand Prix Challenge, keď skončil 6. Bol druhý počiarov medzi nepostupujúcimi pretekármi. Dnes by chcel určite postúpiť poprvýkrát v kariére do Grand Prix Challenge. Má k tomu nakročené zatiaľ. Smeruje v tejto chvíli k dvom bodom a tým pádom k celkovo 8, čím by sa priradil k dvojici Vaculík Vožniak, ktorí sú zatiaľ jediní s 8 bodmi na konte. Lambert, ten poprvýkrát môže dnes získať 3 body, zatiaľ dvakrát druhý. Je populárny Lambo, ako ho volajú.
Robert Lambert víťazí a má prvé víťazstvo. Prvá trojka zapísaná na jeho konte, 2 body Becker. Takže 8 bodov na konte Američana a máme troch lídrov v tejto chvíli. Šimon Vožniak, Martin Vaculík a Luke Becker s 8 bodmi aj s rovnakými pomocnými kritériami, obaja s dvomi, všetci traja s dvomi víťazstvami, takže je to veľmi vyrovnané. Pre Luka Beckera musí byť radosť ísť dneska tieto preteky, mať za svojím chrbtom, tak povediac, trojnásobného majstra sveta Grega Hancocka vo svojom boxe. To je obrovská podpora, máme možnosť vidieť, že Luke Becker je naozaj výborne dopasovaný do dnešnej dráhy. Je to z môjho pohľadu dosť veľké prekvapenie, ako sa dostal do pretekárskej činnosti, keď to tak mám povedať, po mesiaci a pol pauzy, kde vôbec nešiel žiadne preteky práve kvôli zraneniu, ktoré utrpel tu v Žarnovici. Prvý štart po zranení a hneď takýto famózny výsledok. Ide výborne a bude to ešte veľmi zaujímavé, ako som povedal na začiatku, že táto jazda môže veľmi zaujímavo zamiešať kartami, aj sa to stalo. Postupujú prví štyria a medzi prvým a siedmým pretekárom jeden bod rozdielu, takže nás čaká obrovská dráma v posledných dvoch sériách jazd. O chvíľu sa začne predposledná, štvrtá série jazd. No a začíname jazdou číslo 13, v ktorej budú dvaja, respektíve štraja, významní protagonisti žarnovického kvalifikačného kola, pretože sú tam Luke Becker, Šimon Vužniak a Max Frick, bojujúci o to postupové miesto. Iba 4 miestenky do Grand Prix Challenge sú k dispozícii, no a zatiaľ je tam minimálne 7 vážnych kandidátov na tie 4 miesta. Medzi prvým a 7 miestom je iba bod rozdielu a bez šance nie je ani v 8. Bartoš Smektala, ktorý má v tejto chvíli na konte 5 bodov a 3-bodovú stratu na líderské trio Vužniak, Vaculík, Becker. Takže je to ešte poriadne zamotané, no a táto predposledná štvrtá séria nám predsa len trošku posunie tú postupovú tajničku a trošku viac ju odokrie a rozrieši, aj keď ešte určite nie definitívne. V každom prípade táto jazda veľa napovie do toho postupového boja. Je tam teda 8-bodový Vožniak a Becker a 7-bodový Frick. To je teda poriadna konkurencia. Lukas Finhage je jasným outsiderom, zatiaľ 2-bodový nemecký majster sveta na dlhej plochej dráhe. Asi ťažko bude konkurencieschopný pre tú trojicu Becker, Vužniak, Frick. Takže od vnútornej dráhy s červenou prilbou Luke Becker, vedľa neho s modrou prilbou Šimon Vužniak. Bielu prilbu má Max Frick, no a z vonkajšej časti odštartuje so žltou prilbou Lukas Finhage. To je teda zostava jazdy číslo 13. V rámci tejto predposlednej štvrtej série jazd, asi tá vôbec najzaujímavejšia a z hľadiska postupových možností aj najdôležitejšia, pretože sú tam traja veľkí ašpiranti na postup. Výborný štart Luka Beckera z vnútornej dráhy ide na prvé miesto pomerne jasne a to je pre Američana fantastický vstup do dôležitej jazdy a upevnenie, možnosť upevnenia tej už i tak krásnej postupovej pozície. Becker drží prvé miesto, za ním Vužniak, Frick až tretí v tejto chvíli s tou novou motorkou, ktorú musel meniť po druhej jazde, alebo po druhej sérii jazd, lepšie povedané. Takže Frick iba tretie miesto a zatiaľ teda jeden bod pre neho pripravený. Becker drží trojbodovú priečku, teda pozíciu číslo 1, za ním Šimon Vužniak, za to by inkasoval 2 body. Frick tretí a beznádejne posledný podľa očakávania Lukas Finhage, ktorý do toho boja naozaj, ako sme avizovali, konkurencie schopne nezasiahol. Luke Becker prípadným víťazstvom by už bol na 90% medzi postupujúcou štvoricou, pretože 11 bodov väčšinou na postup stačí. A to by práve po tejto jazde Becker, ak udrží to prvé miesto, mal na svojom konte. Luke Becker, prvý štart po zranení a takýto fantastický výsledok. Po 4 jazdách má na konte 11 bodov a postup by mu uniknúť nemal. Môžeme povedať, že sledujeme
jedno veľké prekvapenie tu v Žarnovici. Jasné, Luke Becker nie je žiadnym Benjaminkom ani začiatočníkom na plochodrážnych ováloch, ale dovolím si povedať, že málo kto očakával takýto famózny návrat tohto mladého amerického jazdca na plochodrážne ovály. Teraz porazil v jazde Šimona Wozniaka, porazil Maxa Fricka, ktorý má momentálne skvelú fazónu, ale bohužiaľ menil ten motocykel. Bolo to vidno, že opäť to nebolo to, čo čakalo toho svojho motocykla. Luke Becker prežíva krásny sen dnes v Žarnovici. Obrovský návrat po zranení. To vrátil sa silnejší ako po prezranením. A práve na štadión, na ktorom sa mu to stalo. Takže naozaj klobúk dole. Určite na Žarnovicu nezanevrie. A naopak si toto miesto obľúbi. Už, ako sme spomínali, vlani bol blízko k postupu do Grand Prix Challenge. 6. miesto v Žarnovici, to naozaj bolo výborné, ale teraz to môže byť oveľa lepšie. Tých 11 bodov by s veľkou pravdepodobnosťou malo stačiť na kvalifikovanie sa do Grand Prix Challenge, aj keby nezískal žiadny bod v záverečnej jazde. Aj tak by to mohlo byť dobré, ale samozrejme bude to chcieť poistiť, keďže je to veľmi nabité a vyrovnané. Momentálne teda 11 bodov Becker a 10 Wozniak s najlepšími pozíciami, ale venujme sa jazde číslo 14, ktorá o chvíľu odštartuje. Tá bude takisto ako každá, ktorá teraz už veľmi dôležitá a zaujímavá, pretože už sa postupne začínajú odkrývať tie jednotlivé postupové karty do Grand Prix Challenge. V jazde číslo 14 je jasným favoritom Robert Lambert. Tu nič iné ako jeho víťazstvo nemôžeme očakávať. Bolo by obrovské prekvapenie, ak by Lambert nezískal 3 body, pretože súperi Vitali Lisák, Nikolas Vicentin a Viktor Palovára rozhodne nedosahujú úroveň Roberta Lamberta. Malo by to byť veľmi dominantné víťazstvo za normálnej okolnosti. Je to takto jasne predikovateľné. Lambert to je zázračné dieťa britskej plochej dráhy. Jeho juniorských rokov bolo jasné, o aký talent ide. Rodák z Norviču, kde sa na plochej dráhe jazdilo už v predvojnovom období. Odštartované a Robert Lambert podľa očakávania nikoho nenecháva na pochybách, kto bude kráľom tejto jazdy. Na druhom mieste takisto podľa očakávania Viktor Palovára. Ale nemal by byť vážnou konkurenciou pre Roberta Lamberta z hľadiska teoretických prognóz. Ak Lambert nespraví jazdeckú chybu alebo nepríde k nejakým technickým problémom, tak skrátka túto jazdu musí vyhrať. To sú tzv. Povinné 3 body pre Roberta Lamberta. 2 body Palovára. A o tú tretiu pozíciu bojujú outsider jazdy Talian Vicentin a Ukrajinec Lisák. Ale prvé a druhé miesto je jasne dané. V tejto chvíli ďaleko pred cieľom je v podstate o pozíciách na prvom a druhom mieste rozhodnuté. Tretia pozícia pre Vicentina, uzatvára to Vitali Lisák z Ukrajiny. Ale to nie je podstatné. Tam sa o postupových priečkách do Grand Prix Challenge nerozhoduje. Dôležité sú 3 body Roberta Lamberta, tie tzv. 3 povinné body sú aj zapísané. Svoj prvý bod v dnešných pretekoch, vôbec prvý bod získal Nikolaj Vicentin, ktorý porazil, v podstate dá sa povedať, o posledné 16. miesto svojho rivala Vitalia Lisáka, nakoľko Nikolas Vicentin zvíťazil vo vzájomnej jazde, tak je pravdepodobné, že skončí na 15. mieste. Lambo potvrdil svoje kvality, nikto nepredpokladal, že s iným zápisom ako s trojbodovým dojde do tohto cieľa, do cieľa tejto jazdy. No a Palovára zapísal 2 body, spolu ich má 5. Ten už je takisto bez šance na postup, ale čo sa týka Lamberta, tak ten si svoje pozície postupové vylepšil. Naopak, určite si to veľmi sťažil predchádzajúce jazde Max Frick, takže uvidíme, čo nám prinesie ďalší priebeh pretekov. Áno, Frick je momentálne na 8 bodoch. To je momentálne ťažké, takže potrebuje veľmi výrazne bodovať v tej záverečnej sérii jazd, ak sa chce vrátiť do postupovej hry medzi 4 kvalifikovaných mužov zo žarnovického kvalifikačného kola. Luke Becker zatiaľ 11 bodov, Wozniak 10, Lambo 10. No ale sú tam pretekári, ktorí majú ešte pred sebou 4. jazdy. Medzi nimi je aj Martin Vaculík, ktorý bude
až v tej 16. jazde bojovať o body. V tejto 15., ktorá je pripravená, je jasným favoritom Frederik Jakobsen, ktorý odštartuje z vnútornej strany. Vedľa neho s modrou prilbou Daniel Klíma, bielu má Max Ruml a z vonkajšej dráhy so žltou prilbou odštartuje Nik Škoria, slovinský reprezentant, momentálne na 4 bodoch. Jakobsen, podobne ako Lambert v predchádzajúcej jazde, by mal získať tie tzv. Povinné 3 body teraz v tejto konkurencii. Ak chce pomýšľať na postup, tak tie 3 body skrátka teraz musí zapísať. Bolo by to pre Jakobsena už tretie víťazstvo za sebou. Tretia trojka. Začal tretím miestom, ale potom dvakrát víťazstvo a momentálne 7 bodov pre Dána, ktorý sa síce v posledných týždňoch trošku trápil výsledkovo vo svojich ligách, do ktorých nastúpil, či už v poľskej extralige, alebo takisto v anglickej Premiership. To bolo iba priemerné, miestami až podpriemerné s jeho výsledkami. Jazdí Premiership za Kings Lynn Stars a za Crew Jones v poľskej extralige. Takže jasný favorit z vnútornej dráhy štartujúci Frederik Jakobsen. Uvidíme, či potvrdí tú pozíciu jasného favorita. Jakobsen a Daniel Klíma. To sú pretekári, ktorí odštartovali najlepšie. Jakobsen jasne prvý. Ruml ide pred Klímu na druhé miesto, Američan. Ale je tam aj Nik Škoria, ktorý sa prepracováva zo 4. miesta postupne dopredu. A už je druhý. Takže vedie očakávaný favorit Frederik Jakobsen, druhý Škoria. Tretia pozícia pre Klímu, ale tento musí ešte tvrdo ustrážiť pred útočiacim Maxom Rumlom zo Spojených štátov amerických, ktorý sa snaží prepracovať sa aspoň k tomu jednému bodu. Tri body pre Jakobsena by mali byť jasné. Nik Škoria ale sa snaží urobiť tieto preteky, alebo túto jazdu zaujímavou a stále nevzdal svoj boj o prípadné víťazstvo, ale zdolať Frederika Jakobsena, to asi bude mission impossible pre reprezentanta Slovinska. Je to jasné. Frederik Jakobsen sa blíži k očakávaným 3 bodom. Mal by ich na konte 10 a v tejto chvíli je to spečatené. Takže máme ďalšieho 10-bodového pretekára, už tretieho. K Šimonovi Vužňakovi a Robertovi Lambertovi sa priraďuje Frederik Jakobsen. Pred nimi je s 11 bodmi Luke Becker. No ale ešte majú svoju jazdu k dobru Martin Vaculík a Bartoš Smektala, ktorí budú aktérmi tej poslednej jazdy v rámci predposlednej 4. série. V tejto jazde sa potvrdilo takéto slovenské porekadlo, že kde sa dvaja bijú, tretí vyhráva. Tu sa to potvrdilo z toho hľadiska, že práve jazdci na druhom a treťom vtedajšom mieste, ktorými boli Daniel Klíma a Max Rumu, si to rozdávali trošku viac von v druhom nájazde a Nik Škoria to zo 4. miesta využil, podišiel ich po vnútornej strane, sa dostal na druhú pozíciu. Myslím, že nikto nepochyboval o tom, že Frederik Jakobsen vyhrá túto jazdu. Max Rumu sa vlastne dostal tiež na pozíciu jedného bodu, stále teda má ten jeden bod a tiež je v podstate v tom balíku jazdcov, ktorí sa budú deliť o tie posledné priečky. Ale teraz tu už máme jazdu, ktorá nás veľmi zaujíma. Áno, uzatvára sa nám predposledná séria jazd a tešíme sa na Martina Vaculíka, ktorý stupňuje svoj výkon v priebehu tohto dnešného žarnovického kvalifikačného kola o postup do Grand Prix Challenge. Dokonca v tej tretej sérii jazd dosiahol vôbec najlepší čas zo všetkých pretekárov a iba Bartoš Smektala v doterajšom priebehu má zapísaný rýchlejší čas ešte z tej prvej série a Vaculík má na konte druhý najlepší čas naprieč všetkými doterajšími jazdami. No a teraz je favoritom na 3 body, aj keď konkurencia Bartoša Smektalu, Filipa Hielmanda je určite silná a je tam aj Václav Milík, dnes sa ale veľmi trápiaci, najmä so setupom svojho motocykla. Milík dnes vôbec nie je v hre o postup, už dávno strátil šancu a už v podstate bojuje len o prestíž, pretože je medzi tými pretekármi, ktorí nepostupujú definitívne. Ale Hielmland aj Smektala ešte majú šancu postúpiť. Hielmland je na 7 bodoch po troch jazdách, Smektala na 5.
má na konte ten spomínaný najlepší dosiahnutý čas doteraz, ešte z tej vôbec prvej série jazd. No a Smektala potrebuje naplno bodovať, aby si posilnil tú svoju postupovú šancu, ale veríme, že Martin Vaculík mu to nedopraje, nedovolí a práve on bude druhým pretekárom, ktorý bude mať po Ľukovi Beckerovi na konte po predposlednej sérii jazd 11 bodov. Zatiaľ Becker na čele s tými 11 bodmi. Vaculík v prípade víťazstva ho môže dotiahnuť. Odštartovaná jazda. Martin Vaculík z vnútornej strany v červenej priebe. Skvelý štart a prvé miesto, ale pozor, je tam veľký problém Filipa Hielmlanda, ktorý takmer to neustál a po veľkej chybe sa prepadol z druhého miesta na štvrté. Na druhé miesto ide Bartoš Smektala po tej chybe švédskeho pretekára. Martin Vaculík ale jasne dominuje aj v tejto jazde a nedáva súperom šancu. Odsudzuje ich zrejme iba na boj o druhé miesto, pretože Martin Vaculík skrátka dominuje a môže to byť ďalšie víťazstvo systémom štart cieľ. Ak neurobí Martin Vaculík chybu, alebo ak sa nestane niečo nepredvídateľné, tak Martin Vaculík bude už len veľmi ťažko hľadať konkurenciu, aby tú prvú pozíciu mohol stratiť, tak to už je naozaj skoro až nereálne a Martin Vaculík potešil fanúšikov týmto výkonom, ktorý je naozaj skvelý a Bartoš Smektala robí, čo môže, ale skrátka na Martina Vaculíka nemá. Je to ďalší dominantný výkon a Martin Vaculík sa priraďuje k Ľukovi Beckerovi s 11 bodmi, je na delenej prvej priečke. Obaja majú na konte po 3 víťazstva, takže aj tie pomocné kritériá nič neriešia. Takže máme delené prvé miesto po predposlednej štvrtej sérii jazd. Luke Becker a Martin Vaculík sú s 11 bodmi na čele, ale tesne za nimi je trojica pretekárov s 10 bodmi. Frederik Jakobsen, Šimon Vužniak a Robert Lambert. Momentálne Max Frick až 6. nepostupový s 8 bodmi. No a čo viac sme si mohli prijať ako rozuzlenie v poslednej Martinovej Vaculíkovej jazde? O prvé miesto pôjde práve s Američanom Lukeom Beckerom. Túto jazdu vlastne rozhodol Filip Hielmland, ktorého nakoplo na vnútornom okraji dráhy, odstavil rýchlostne aj Milíka, aj Smektalu a Vaculík si už pohodlne doniesol 3 body. A teda delí sa o prvé miesto s Ľukom Beckerom s 11 bodmi. Na 10 sú Frederik Jakobsen, Šimon Vužniak, Robert Lambert. No a to bude teda poriadna bitka o tie 4 postupové miesta. Momentálne je tam 5 najvážnejších aspirantov na 4 miesta, ale Max Frick, aj Filip Hielmland s Bartošom Smektalom ešte úplne bez šance na postup nie sú, aj keď je to už skôr v rovine teórie. Začína nám záverečná séria jazd, po ktorej definitívne spoznáme s veľkou pravdepodobnosťou postupujúcich. Niektorých určite, ale možno kompletnú štvoricu nie, pretože je to tak vyrovnané, že pokojne tam sa môžu k slovu dostať ešte dodatkové jazdy o tie postupové priečky pri rovnosti bodov, ktorá môže nastať, pretože zatiaľ teda máme 2 11-bodových, 3 10-bodových pretekárov. No a šiestý Max Frick v prípade, že vyhrá poslednú jazdu, sa môže dostať ešte na 11 bodov takisto a ešte teoreticky by to mohol takisto zamiešať, ale najväčšie šance majú jednoznačne Becker, Vaculík, Jakobsen, Vužniak a Lambert, pričom Becker s Vaculíkom nastúpia vo vzájomnom súboji, takže tam sa môže definitívne rozhodnúť o víťazovi tohto žarnovického kvalifikačného kola. No ale najprv je tu jazda číslo 17, ktorá je najmenej zaujímavá, pretože všetci pretekári, ktorí nastupujú do tejto jazdy, sú už bez šance na postup. Je tam najväčšie sklamanie dnešného dňa, Václav Milík, 7-násobný český šampión. Jeho cieľom je prekonať historický český rekord, ale má k tomu veľmi ďaleko, pretože Jiří Štancl ako najúspešnejší český jazdec má na konte 12 majstrovských titulov, takže k tomuto prekonaniu ešte Milíkovi predsa len dosť chýba, keďže je na tých spomínaných 7 tituloch, ale je to víťaz pardubickej Zlatej prilby, čo je najprestížnejšie plochodrážne podujatie v Čechách. Tak je to jazda o napravenie si reputácie. Václav Milík s bielou prilbou odštartoval najlepšie a ide podľa očakávania teda v tejto konkurencii na prvé miesto druhý Lukas Finnhage. Tretia pozícia pre Nikolasa Vicentina a uzatvára to Američan Max Rummel.
Milik zatiaľ iba 2 body po 4 jazdách, Rummel 1 bod, Finhage takisto iba 2 body a Vicentin s 1 bodom. Takže Václav Milik napriek tomu, že tú úlohu favorita zrejme potvrdí, tak určite dôvod k spokojnosti ani po tomto víťazstve mať nebude. Toto je tzv. Povinné víťazstvo. Tu zkrátka už musel uspieť, napriek tomu, že sa mu absolútne nedarí, tak tu konkurencie schopných súperov nenašiel a je to víťazstvo systémom štart cieľ. Ešte si to nie je úplne spečatené, ale ak sa nič mimoriadne nestane, tak ten náskok je na úrovni, ktorá už znamená rozhodnutie. Definitívne v jeho prospech. 3 body teda pre Václava Milika. Aspoň takto si trošku spravil chuť na záver programu v Žarnovici, ale 5 bodov na jeho konte je strašne málo. Pri tom, akým výborným jazdcom je, veľmi pomohol Krosnu k postupu do poľskej extraligy. V minulej sezóne patril k najlepším jazdcom v tomto klube a Krosno je tak nováčikom najkvalitnejšej plochodrážnej ligy sveta. Aj zásluhou Václava Milika. Tak Václav Milík bude mať aspoň malú náplasť na dnešný, dá sa povedať, neúspech. Získal spolu 5 bodov, určite počítal, že bude patriť medzi jasov, ktorí sa budú byť o postup a niektorí budú niekde v strede a viac menej na konci toho výsledkového štartového pola. Spomínali sme, že v lani sa mu podarilo postúpiť do Grand Prix Challenge z maďarského Nagyhalasu. Teraz ale ďaleko za postupovými pozíciami, na ktorých je na našu radosť Martin Vaculík. A práve teraz príde na rad jazda, ktorá nás najviac zaujíma v rámci poslednej série. Je to jazda aj o celkové víťazstvo v rámci žarnovického kvalifikačného kola, pretože dvaja 11-bodoví pretekári si to rozdajú v priamom súboji. A kto vyhrá túto jazdu, alebo kto bude úspešnejší z dvojice Vaculík-Becker, tak bude víťazom. Ak teda nevyhrá Jakobsen, ktorý takisto môže ísť na 13 bodov v prípade víťazstva, ale verme, že Jakobsen sa k tým 3 bodom nedopracuje a že Martin Vaculík potvrdí pozíciu kráľa žarnovickej dráhy, obhajuje vlanejšie víťazstvo zo žarnovického kvalifikačného kola a je k tomu blízko. V úvodzovkách stačí vyhrať túto jazdu a je celkovým víťazom. To, že postúpi, tak o tom asi nepochybujeme. Medzi štvoricou skrátka Martin Vaculík musí zostať. To nič iné si nepripúšťame. Snáď sa nestane niečo nepredvídateľné, nejaká porucha na motocykli. To by bola tá najväčšia katastrofa. Vaculík, Becker, Jakobsen, to je trojica, ktorá bojuje nielen o víťazstvo v tejto jazde, ale aj o celkové víťazstvo v rámci žarnovického kola, kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge. Vitali Lisak je tam tak povediac do počtu s modrou prilbou, to je jasný outsider tejto jazdy proti 11-bodovým Beckerovi a Vaculíkovi a 10-bodovému Jakobsenovi. Samozrejme nemôže mať reálnu šancu. Pretekár, ktorý zatiaľ má na konte jediný bod. Vaculík z vnútornej dráhy ide na prvé miesto. Druhý, Frederik Jakobsen, útočí na jeho pozíciu z vonkajšej dráhy, snažiac sa využiť vysokú rýchlosť, ale Martin Vaculík zatiaľ odoláva. Becker až tretí. Martin Vaculík versus Frederik Jakobsen. Krásny súboj o vedenie. Stále zvláda Martin Vaculík. Ale bude to ešte veľká dráma. Jakobsen rozhodne zbrane nezložil a stále je veľmi nebezpečný. Stále tvrdo útočí na pozíciu Martina Vaculíka, ktorý musí robiť maximum pre udržanie prvého miesta, ale zatiaľ to robí úspešne a kvalitne. Naopak, Jakobsen teraz spravil chybu a musí bojovať vôbec o udržanie tej druhej priečky pred Ľukom Beckerom. Martin Vaculík na čele. Do posledného kola ide z prvej pozície a tá vyzerá byť veľmi pevná. Martin Vaculík je blízko k obhajobe vlanejšieho víťazstva zo žarnovického kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge a momentálne to už je istota. Martin Vaculík, 3 body, celkovo 14 a už ho nikto nemôže predstihnúť. Na jedinom plochodrážnom štadióne na Slovensku v Žarnovici práve vybuchol obrovský elixír radosti
Diváci jasajú sa, tešia z toho, že Martin Vaculík zopakoval svoje víťazstvo z vlaňajšieho ročníka, obhájil postup do challenge z prvého miesta a vidíte jeho obrovskú radosť, ktorú prejavuje svojimi emóciami a ďakuje štadiónu, ďakuje tribúnam za veľkú podporu. Sklamaný bude určite Luke Becker, ktorý určite chcel poraziť Martina Vaculíka na domácej dráhe, ale Martin bol skvelý. Od štartu išiel dopredu. Jakobsen ho dve kola tlačil pred sebou, chcel ho predbehnúť, visel mu na zadnom kolese, ale nájazd do tretieho kola Martin urobil lepšie, získal z výjazdu rýchlosť, odbehol Jakobsenovi a Martin Vaculík sa môže opäť tešiť z prvého miesta. Nič krajšie sme si nemohli prijať ani my, ani diváci na štadióne. Martin, gratulujeme. 14 bodov je neprekonateľná bilancia, už sa nikto na túto hodnotu z ďalších pretekárov, ktorí majú jazdy ešte pred sebou, dostať nemôže. Takže nie len postup, ale aj víťazstvo v žarnovickom kvalifikačnom kole, podobne ako v lani pre Martina Vaculíka, ktorý využil dokonalú znalosť miestnej dráhy. Skrátka, je to jeho teritorium, je tu doma, je tu kráľom a potvrdil to veľmi dominantne a suverénne aj tento raz. Skvelý Martin. Škoda, že momentálne nemáme čas jeho víťaznej jazdy, poslednej jeho víťaznej jazdy. Bolo by zaujímavé porovnať, že aký čas dosiahol v tejto jazde. Či náhodou aj nie je to najlepší čas dnešných pretekov. Napriek tomu, že ešte nie je úplný koniec, o víťazovi je rozhodnuté, čakajú nás posledné dve jazdy tej základnej časti. Jazda číslo 19 je predposledná a budú v nej Daniel Klíma, štartujúci z vnútornej strany v červenej prilbe, vedľa neho s modrou prilbou Šimon Vúžniak, ktorý bojuje o celkové druhé miesto, ale predovšetkým o postup. Ten je prvorady, Vúžniak a Lambert si to v priamom súboji rozdajú o tú priebežnú druhú pozíciu za Martinom Vaculíkom. Víťaz tejto jazdy s najväčšou pravdepodobnosťou bude postupovať z druhého miesta do Grand Prix Challenge. Momentálne Vožniak aj Lambert sú na 10 bodoch. Za Martinom Vaculíkom je druhý Frederik Jakobsen s 12 bodmi. Rovnako 12 bodov má Luke Becker. No a tam by musela byť rozjazda s Lambertom. O umiestnenie. Áno, takže ešte tam máme, budeme mať zrejme 5 jazdcov, ktorí budú v hre o postup. No ale to sa dozvieme až o chvíľu podľa výsledkov tejto a tej úplne poslednej jazdy. Ale táto je veľmi dôležitá. Odštartoval výborne Robert Lambert a jasne vedie. Na druhé miesto ide Filip Hielmland. Až tretí je Šimon Vúžniak, ktorý musí utočiť a vylepšovať si pozíciu, ale zdá sa, že úspešne. Dostáva sa pred Hielmlanda na druhé miesto, ale na Lamberta zatiaľ nemá. 25-ročný rodák z Norviču, populárny Lambo, bojuje o postup a zdá sa, že úspešne, podobne ako v lani, by mal postúpiť zo Žarnovice do Grand Prix Challenge. V lani postupoval z tretieho miesta za Vaculíkom a Bjulím. Aj teraz by v prvej trojke nemal chýbať v konečnom účtovaní. Nevyšla mu premiéra na žarnovickej dráhe v roku 2021, keď na Grand Prix Challenge to pokazil a skončil až 13. Ale je tu Robert Lambert, ktorý musí bojovať a neúspešne atakom Vožniaka. Vožniak ide pred neho a poľský pretekár má blízko k tomu, aby sa dostal k trom bodom a tým aj k druhému miestu, ktoré by zaručilo Poliakovi postup. A vyzerá to tak, že to bude spečatené. Je to tak, Vožniak je víťazom. Aj keď väčšiu časť jazdy viedol Robert Lambert, tak záver patril Vožniakovi, ktorý sa dostáva na 13 bodov a to pre neho znamená druhú priečku. Takže z prvého miesta postupuje Martin Vaculík, z druhého Šimon Vožniak. Na 12 bodoch sú momentálne traja pretekári. Frederik Jakobsen, Luke Becker a Robert Lambert. Takže jednoznačne budeme mať dodatkovú jazdu o tie dve postupové miesta. To najlepšie plochodrážne korenie vytiahol v nájazde do posledného kola Šimon Vožniak, klubový kolega Martina Vaculíka z poľského Goržova. Nádherným manévrom sa dostal pod motorku Roberta Lamberta, vnútorným okrajom dráhy ho vyviezol
viac ku doskám na vonkajšok a krásnym predbiehacím manévrom sa dostal na prvé miesto a v podstate si zabezpečil druhé miesto v dnešných pretekoch. Keďže máme troch jazdcov s 12 bodmi, bude tam rozjazda o 3., 4. a 5. miesto a bohužiaľ jednému z týchto jazdcov zostane v ruke čierny Peter a postúpi len ako náhradník. A zároveň to znamená, že Max Frick už ani v prípade víťazstva postúpiť nemôže, pretože môže získať maximálne 11 bodov. A to je pre Fricka veľké rozčarovanie a určite aj veľká smola, pretože vyzeral najlepšie. Perfektná forma, aj motorka fungovala až do tej poruchy. Výmena motorky to je vždy veľká lotéria a určite to je handicap z kategórie mimoriadnych pre Maxa Fricka. A to rozhodlo, že nemôže postúpiť. To, čo sme hovorili pred pretekom, že favoriti sú viacerí, sa potvrdilo a najviac sklamaný bude určite Max a takisto Václav Milý. Títo dvaja budú mať ten horký plen v ústach po týchto pretekoch. Z tejto jazdy už postúpiť nemôže nikto. Máme teda aj definitívnu zostavu dodatkovej jazdy troch pretekárov o dve postupové miesta. Budú to Jakobsen, Becker a Lambert. Jeden z nich dostane toho nepopulárneho takzvaného čierneho Petra. To bude veľký nervák na záver pre túto trojicu. 20. jazda všetko uzavrie, ale je to už labutia pieseň týchto pretekárov, tak povediac. Max Frick sa určite bude chcieť rozlúčiť víťazstvom. Má tam ale dobrých súperov. Mika Škoriu, ktorý bude štartovať z vnútornej strany v červenej prilbe. Max Frick má modrú prilbu vedľa neho. S bielou prilbou Viktor Palovára a z vonkajšej dráhy odštartuje so žltou prilbou Bartoš Smektala, ktorý je momentálne na 7 bodoch, má obod menej ako Max Frick. Je to súboj o konečné 6. miesto v tejto jazde medzi Frickom a Smektalom, čo je určite pre oboch málo. Obidvaja práve patrili do toho ránku tých postupujúcich a aj Bartoš Smektala bude tiež sklamaný. On na úspech v seniorskej ploche dráhy stále čaká. Ako jeden z najlepších juniorov posledného obdobia z hľadiska úspechov, nikto nedosiahol v juniorských vrcholných akciách viac úspechov ako práve Bartoš Smektala. Ale dnes už postúpiť podobne ako Max Frick nemôže. Takže Frick najväčší favorit a potvrdzuje to dobrým štartom, aj keď je tam Smektalov útok z vonkajšej dráhy, ale Frick zatiaľ odoláva. Najväčší favoriti sa presadzujú hneď od začiatku. Frick versus Smektala, zatiaľ to vychádza v prospech Austrálčana, ale teraz opäť bude musieť Frick odolať ataku poľského súpera. Zatiaľ sa mu to darí, ale je to otvorený súboj, zrejme až do konca. Ostatní dvaja pretekári sú odsúdení iba na boj o tretie miesto. Aj to samozrejme je očakávaná záležitosť. Konkrétne Palovára so Škoriom sú na tých pozíciách číslo 3 a 4. Konkrétne tretí Škoria, štvrtý Palovára v tejto chvíli. No ale víťazstvo Maxa Fricka je čoraz reálnejšie, aj keď určite z neho žiadnu výraznú radosť mať nebude, pretože 11 bodov, ktoré môže dosiahnuť maximálne, stačiť nebude. To sme už hovorili pred jazdou. Je to iba možno trošku si vylepšenie reputácie a nálady, ale smola Fricka bola obrovská dnes. Tá výmena motorky spôsobila to, že Frick sa do boja o postup dnes nezapojí. Máme teda dvoch istých postupujúcich, Martina Vaculíka a Šimona Vožniaka po skončení základnej časti. Aj to, že prvý bude Martin Vaculík a druhý Šimon Vožniak, aj o tom už je rozhodnuté. Bude sa bojovať o miesto na pódium, ale oveľa dôležitejšie je to štvrté miesto, pretože to znamená postup, to znamená posledné postupové miesto do Grand Prix Challenge. No a o tie dve miesta si to rozdajú traja pretekári, Frederik Jakobsen, Luke Becker a Robert Lambert. Tak v tejto chvíli bude prebiehať DP losovanie dráh do rozhodujúcej jazdy dnešných pretekov. No my už sa presúvame Martinovi Vaculíkovi na rozhovor. Martin, gratulujeme. Suverénne ste to dnes ovládli, takže išlo všetko podľa predstav. Tak v zásade áno, dá sa povedať, že keď je víťazstvo, tak je maximálna spokojnosť. Ja sa veľmi teším tomu postupu, lebo to bol základ, možno ešte viac ako to víťazstvo by tešilo. Samozrejme, to víťazstvo teší najviac, ale najviac dôležité tu dnes bolo postúpiť, byť v tej prvej štvorke, to sa podarilo a
To víťazstvo je taký bonus, ktorému sa veľmi teším. Ale touto cestou by som chcel poďakovať všetkým fanúšikom a všetkým ľuďom, ktorí dnes prišli na štadión, pretože ozaj vidíme plné tribúny a to veľmi teší, že ľudia dnes prišli na štadión, podporili plochú dráhu, podporili motoristický šport a im veľmi pekne za to ďakujem, pretože stvorili perfektnú kulisu a vždy doma pre takouto kulisou sa štartuje najlepšie. Presne tak a radosť im urobili najmä po tej poslednej jazde. Nedalo sa tam ísť nejakým spôsobom na istotu chytiť 1-2 bodíky a udržať si postupovú pozíciu. Chceli ste to vyhrať? Tak samozrejme, určite som to chcel vyhrať, lebo keď sú tie 3 alebo 4 postupové miesta, tak tam není nič isté. Takže ako samozrejme je nejaká matematická, matematicky to vieme sčítať, ale keď človek ide na tú štartovaciu pásku, tak nerozmýšľa o tom, nekalkuluje, ale vždy sa snaží vyhrať. V tom my športovci, v tom, toto máme v tomto jasno a vždy, keď ideme, aspoň ja to mám tak, ja keď idem do jazdy, tak ja nerozmýšľam, či mi tento bod stačí na postup, alebo nie, proste vždy to chcem vyhrať a na konci pretekov po poslednej jazde sa sčítajú body a potom sa uvidím. Akou výhodou to je a nakoľko je to výhodou, že ste doma a že poznáte dráhu oproti súperom? Ono, dráha v Žarnovici je v zásade veľmi jednoduchá dráha. Je veľká, rádiusy sú veľmi plynulé, takže ono v podstate to je veľmi priateľská dráha voči všetkým jazdcom. Takže na tejto dráhe sa jazdí ľahko. Výhoda je taká, no, že neviem, proste mám tu najazdených veľa kôl, možno viem, ktorý motor na túto dráhu vybrať, ktorý nevybrať. Ale ono zároveň je to aj také, tá minca má dve strany. Jazdiť vždy doma je trošičku zväzujúce. Jednak je tam tá zodpovednosť voči ľuďom, voči tomu, že každý má veľké očakávania, ale no, zatiaľ musím zaklopať, darí sa mi s tým dobre vysporiadať a som rád, že doma sa mi darí vyhrávať. Ďakujeme a nech sa darí vo zvyšku sezóny, predovšetkým Grand Prix. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých fanúšikov. Čaká nás rozuzlenie žarnovického kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge. Máme dve isté postupové miestenky, už dve vybavené miestenky. Víťazný Martin Vaculík a druhý Šimon Vožniak si môžu vychutnávať už záver pretekov. To dramatické vyvrcholenie. Traja pretekári budú bojovať o dve zostávajúce postupové miesta. Jeden bude smutný. Robert Lambert, Luke Becker a Frederik Jakobsen. To sú traja kandidáti na dve posledné voľné miestenky do Grand Prix Challenge. Dnes sa ešte bude rozhodovať o ďalších štyroch postupujúcich v talianskom Lonigu. Tam sa začína o 19. hodine. No a 29. mája sú potom posledné dve kvalifikačné kola v nemeckom Abensbergu a v maďarskom Debrecene. Takže je tu súboj o tretie miesto, jednak o posledné miesto na pódiu, ale oveľa dôležitejšie je to štvrté posledné postupové miesto do Grand Prix Challenge. Tam určite je hlavná snaha nebyť posledný. To je ten prvoradý cieľ. Víťazstvo je samozrejme bonusom navyše, ale najdôležitejšie je postúpiť do Grand Prix Challenge. Veľké nervy pre trojicu pretekárov na záver žarnovického kvalifikačného kola. Luke Becker dlho vyzeral, že to bude mať isté, ale napokon musí o tú postupovú miestenku ešte tvrdo bojovať. Napokon ani 12 bodov nemusí stačiť na postup. To už dávno nebolo takto vysoký počet bodov. 12 bodov zvyčajne na postup stačí. Lukovi Beckerovi tú postupovú istotu práve zobral Fredrik Jakobsen, takže ideme do toho rozhodujúceho bodu dnešného dňa. Je odštartované a bude to veľká dráma, do ktorej vstupuje najlepší je Robert Lambert, ale útočí Luke Becker, ktorý sa snaží z vonkajšej časti dráhy dostať sa pred Lamberta a úspešne. Luke Becker určite je na veľkú radosť Grega Hancocka, ktorý je tu v Žarnovici, táto veľká legenda svetovej plochej dráhy ako manažer a mentor, konzultant v jednej osobe pre Luka Beckera, momentálne najväčší americký talent plochej dráhy. Luke Becker napokon zdá sa, že predsa len ten postup vybojuje a vyzerá to tak, že Čierny Peter zostane Lambertovi, ktorý je v tejto chvíli tretí v tejto jazde, to znamená piaty celkovo a to na postup nestačí. Postupové priečky držia Luke Becker a Frederik Jakobsen.
Tak to zatiaľ vyzerá. Robert Lambert sa bude musieť spoliehať, že sa buď udrží v prvej šestke seriálu majstrovstiev sveta Speedway Grand Prix, alebo dostane voľnú kartu, pretože cez kvalifikačné sito sa tohto roku do seriálu Speedway Grand Prix nekvalifikuje, pretože v Žarnovici je vyradený. Napriek tomu, že predviedol výborné výkony, tak sa musí uspokojiť iba s piatým konečným umiestnením. Víťazstvo Luka Beckera, napokon teda Američan, vybojoval postup, tak ako sa to javilo počas celého dnešného programu v Žarnovici. Napokon o ten postup Luke Becker neprichádza. Celkovo teda bude tretí a bude ako posledný na pódiu robiť spoločnosť víťaznému Martinovi Vaculíkovi a druhému Šimonovi Vužňákovi. No a Frederik Jakobsen napriek tomu, že na pódiu chýbať nebude, tak bude veľmi spokojný, pretože zdolal veľkú hviezdu svetovej plochej dráhy Roberta Lamberta. Kúzlo v podaní Luka Beckera je dokonané. Nič lepšie si nemohol prijať od dnešných pretekov, ako to, čo práve učinil, uskutočnil. Určite najväčší favorit rozhodujúcej dodatkovej jazdy bol Robert Lambert, populárny Lambo, však vytiahol toho nepopulárneho čierneho Petra a skončil v tejto rozhodujúcej jazde na poslednom mieste. 12 bodov teda nestačilo na postup do Grand Prix Challenge, to sa málo kedy stáva, že 12 bodov na postupovú štvorku nestačí. Teraz bohužiaľ pre Lamberta takáto smola. Ale Lambo určite má kvalitu na to, aby sa udržal v prvej šestke seriálu Speedway Grand Prix. A ak sa mu to aj nepodarí, tak môže určite reálne uvažovať o tom, že tú voľnú kartu dostane vzhľadom na dlhodobú výkonnosť. Takže napriek tomu, že kvalifikačným sitom neprejde, to už je po Žarnovici jasné, tak rozhodne to neznamená, že v tom ďalšom ročníku seriálu Speedway Grand Prix bude chýbať, pretože ešte sú tam dve možnosti, ako sa dostať medzi tú 15-ku stabilných pretekárov. Ten postupový kľúč určite nie je jednoduchý a najmä ten kvalifikačný postup je extrémne náročný, veď sú 4 kvalifikačné kola, toto žarnovické, sami ste videli, aké veľké hviezdy svetovej plochej dráhy tu boli a iba 4 mohli postúpiť a to iba do Grand Prix Challenge, takže to ešte vôbec nie je postup do seriálu Speedway Grand Prix, ale o tom sa bude rozhodovať až vo švédskom Gislavede 19. augusta. Tam sa bude bojovať o 3 postupové miesta. Bude medzi nimi, medzi tými uchádzačmi aj Martin Vaculík v tej 16. jazdcov, ktorí sa kvalifikujú zo 4 kvalifikačných kôl. Prvé teda máme už za sebou a víťazstvo Martina Vaculíka, podobne ako v lani, je len potvrdením obrovskej kvality nášho plochodrážneho fenoména, najlepší jazdec histórie, nie len slovenskej, ale myslím si, že aj československej plochej dráhy. Aj keď berieme éru bývalého Československa, tak si myslím, pri všetkej úcte, samozrejme boli tam veľké mená, Jiří Štancl, Milan Špinka, Dreaml, Kasper a mnohí ďalší, to boli veľké hviezdy svetovej plochej dráhy, ale myslím si, že nikto úroveň Martina Vaculíka nedosahoval. Tak tieto výsledky Martina pravdepodobne zo slovenských jazdcov nebude mať kto prekonať. Už jeho otec, Zdeno Vaculík, nasadil latku veľmi vysoko a to, že práve jeho syn Martin dokázal ho prekonať, musí byť Zdeno určite šťastný otec a vlastne on mu otvoril dvere do plochodrážneho sveta. On ho priviedol k tomuto športu, on ho dostal tam, kde je a určite mu je Martin za to vďačný. No a Martin sa určite výborne naladil na seriál Speedway Grand Prix, pretože už počas najbližšieho víkendu bude na programe Pražská Markéta, takisto jeho veľmi obľúbená plochodrážna destinácia, navyše obhajuje vlanejšie víťazstvo. Takže s takýmto sebavedomím po tomto víťazstve to bude možno ešte o čosi jednoduchšie. Goržovi musia byť momentálne veľmi hrdí, pretože práve ich dva najväčší lídri družiny Goržova skončili dnes na prvom a druhom mieste. No a čo sa týka tej Prahy, je to veľmi obľúbený štadión Martina Vaculíka. Martin určite bude chcieť dokázať, že tá jeho víťazná Grand Prix z vlaňajšieho ročníka nebola náhoda a že urobí všetko preto, aby nás opäť o týždeň potešil tým najlepším možným spôsobom. Dokázal vyhrať už 5 veľkých cien v rámci tohto najprestížnejšieho plochodrážneho seriálu Speedway Grand Prix.
Ani dve, okrem Markety ešte v Toruni. Áno, v Toruni. To je práve taká anglická dráha, ktorú Martin nie, že nemusí, ale viac mu sedia dráhy typu Žarnovica, Pardubice, Praha, Gorzov, hej, dlhšie dráhy. No ale vynikajúco tam zajazdil, vynikajúci motor tam mal. Sám hovoril, že to bolo všetko tak do seba perfektne zapadlo, že cítil sa tam od prvej jazdy, doslova od prvej jazdy víťazom a on to potvrdil, on tam proste išiel fantasticky a urobil nám na záver sezónu obrovskú radosť. Skrátka, je to komplexný borec, schopný čohokoľvek a kdekoľvek. Je to jeden z najväčších pretekárov, najväčších S svetovej plochej dráhy posledného 10-ročia minimálne. Minulý týždeň došlo práve k takej chvíli, keď sa Martin Vaculík objavil po dlhých rokoch na svojej prvej ligovej dráhe v Krošne, kde však pretek nebol dokonaný, nebol dokončený. Rozhodca pretekov tieto preteky prerušil a uzavrel po 9. jazde. Goržov tam zvíťazil 28-26, ale stav dráhy bol v tak žalostnom stave, že nedalo sa tam pokračovať. No a práve v piatok zasadala komisia extraligy v Poľsku a udelili krosnú pokutu vo výške 150 000 poľských zlotých, čiže je to okolo 38 000 eur. Bude to ťažká pirulka na prehliznutie pre goržovský klub, ale dokonca bol uzavretý štadión, ale uhradením tejto káry, tejto pokuty bude vlastne ten klub môcť ďalej pokračovať, takže Václav Hilík má ešte aj takúto zlú vec vo svojej terajšej prebiehajúcej sezóne, že majú takéto problémy v tom Krošne. Bolo tam veľmi milé privítanie Martina Vaculíka. Štadión bol takmer plný. Ľudia tlieskali Martinovi Vaculíkovi, privítali ho tam veľmi pekne. Martin urobil aj rozhovor pre klub počas predpretekmi, teda počas prípravy pretekov. Takže dostal sa na miesto, kde začínal v Poľsku jazdiť v ligy. Dnes teda jazdci Goržova ovládli žarnovické kvalifikačné kolo do Grand Prix Challenge. Prvé a druhé miesto patrí práve jazdcom tohto klubu poľskej extraligy, dlhodobo jedného z najlepších. A Martin Vaculík bol dnes podobne ako v Lani kráľom žarnovického kola, vyhráva so ziskom 14 bodov. Teda takmer maximálne možný počet získaných bodov z 15 možných, získal 14 a je víťazom. Druhý Šimon Vužniak, jeho tímový kolega z Goržova, no a spoločnosť na pódium robí tejto dvojici dánsky talent Frederik Jakobsen, ktorý sa takisto teda zmestil na pódium, ale predovšetkým zvládol tú rozjazdu. Respektíve Luke Becker, ospravedlňujem sa, je tým tretím pretekárom a posledným na pódiu. Štvrtý je spomínaný pretekár, ktorého som teda posunul o jednu priečku dopredu, ale podstatný je ten postup a to sú teda štyria postupujúce. Okrem tejto trojice, Vaculík, Vužniak, Becker, je to teda štvrtý Frederik Jakobsen, ktorý dokázal zdolať svetové ESO Roberta Lamberta, ktorý teda je prvý počiarov a napriek zisku 12 bodov končí už po kvalifikačnom kole v Žarnovici. A Grand Prix Challenge Lamba neuvidíme. No a to, čo teraz vidíme práve, tak to je to najväčšie pohľadenie panu Šikovskej duše.
Slovenská hymna na počest víťazného Martina Vaculíka uzatvára náš prenos. V Žarnovici teda opäť skvelá plocha dráha. Ďakujem za spolukomentovanie rozhodcovi Ľubošovi Šmondrkovi. Lúčim sa s vami. Pekný zbytok dňa. Do počutia, dovidenia.